Nevieme, My kde sme v tme, ale viem, kto nás zachráni. Kto nás zachráni. Le... Vy nás zachránite tým, že sa subskribujete. Aj to, ale majú <laughs> o... Majo má prísť tému. Majo má <laughs> prísť. No, Majo, môžeš začať. Počkaj, dám na ňo kameru. Hm. byť hm. hm. Majo by dnes nie veľmi do reči. <laughs> Majo by dnes nie veľmi do reči. Takže, no hej musíme, Majo, Majo sa osprelnil už akože vážne poručenie pracovnej disciplíny, hej, už, už, boli tri absenčky, čakali sme, že to zmení, nič sa nezmenilo. Ale, mm. takže čo, budeme na neho pravom zlí, alebo? Či nie pravom zlí, na neho budeme až prehnane. Iná možnosť nie Určite právom, ale neviem, či budeme zlí, či dobrí, či milostiví, milosrdní to sa tak spieva v kostole, že to milostivý a pašie? je pán. Nie, pašie, to je, to je, na inú debatu. To, to, no. Raz ťa na pašie, to bude aj zažitok. Šanko ešte nevedel, čo sú pašie. Keď viete, čo sú, čo sú pašie, napíšte Šankovi. Tento rok mudrý. sme chceli ísť na pašie a nevyšlo to. Korona, korona vitrus prišiel. A toto, ježiš, toto nemám používať, toto slovo som sa dozvedel. Prečo? Lebo že YouTube má nejakú sadu, um, slov, na základe ktorých e, ťa proste nedávajú do algoritmu, ktoré používaš. To je pravda. <laughs> Ale nepríjdete aj nejaké upozornenie? Ja som videl, že... Niečo také, že youtuberi sa stiažujú, že im príde aj upozornenie, že ich kontent bol flagnutý nejak Kôli kvôli tomu, že Hej. sa vyjadrujú ku korone. A my sme sa vyjadrovali ku korone a nič také som nezaznamenal. Tak ako možno ešte YouTube, nevie po slovensky a ja máme výhodu tým pádom. Hej. Alebo, alebo samozrejme. YouTube videl, že hovoríme pravdu. Čiže... Zhodnotil, hej? Nemá čo flagovať, lebo áno, tak to je. A kocky ľudia sú. by si to mali vypočuť. Áno, kocky sú hodené ora et labora. Tak. Modli sa a pracuj. urbiet orby. orbi. <laughs> Vieš, čo to znamená inač? Hmm, nie mestu i svetu <laughs> za každým sa ma spýtaš či viem čo to znamená za každým neviem a ani to teraz si to nezapamätám <laughs> takže máme aspoň lebo mém. čo to je zahláška mestu i svetu takže sa prihovára duch svety či otec, otec církevný zastupca Ježíša na svete sa tu robí veci a nám sa prihovára nie, ale mestu je v zmysle rime, akože že, že kapitole Nej. kresťanské kapitole sveta pokiaľ nie si američan, lebo to je, to je niekde nejaké, nejaká džúra v Mizuri, či čo je tam akože kapital. Cirkevný. V latinčine to znie lepšie ako v preklad. Uh -huh. To, a to väčšina vecí, mám taký pocit. Poďže niečo po latinské, hm, čo si to povedal, a žlučníkový záchvat. <laughs> no, takže čo? Takže čo, takže no, Majko, Majko je dneska chybajúci znova raz, ale povedal, že to vyma v zamáka aj túto absenčku, jak sme to my robili na vysokej škole, keď si, keď si chybal na cviku, tak si dostal extrémne nepríjemnú seminárku. Takže Majko, som sebe zadal extrémne neprijemnú seminárku, že zamáka v iných sférach kontentových, takže že budeme, budeme promovaní a obdobne podobne. Tak dúfam, že Majko, držíme ti palce, buď šikovný. Dúfam, že si si aspoň napozeral to finské porno, čo sme ti minulo odporúčali. <rý> Neviem, To on tak ma napadlo vieš. Dobre no. A ja by som teda ešte chcel sa takto poznamenať, ešte keď máme tie počiatočné minuty, ktoré možno z niečo z nich bude odstrihan, lebo Šáňa je fašista na strihanie. Tak možno by som ešte chcel poznamenať, že dneska sme mali takú debatu hej na podcast a jak to celé funguje a tak ďalej. A, tak a nefunguje a čo je dobré, a čo nie je dobré. A ja som len zistil, že mňa to, to teší. Mňa to baví, Šanko. Ako si ty na tom? Čo ťa baví? No, tvorenie tohto, proste, akože... Sám, je to nadpráca, hej, Janko lenivý človek musí sám proti sebe bojovať, to sa mu nepáči. Ale, ale baví ma to, je to, je to príjemné. Mám, mám pocit potešenia, keď zistím, že to dáme na YouTube a niekto si to pozera a tak ďalej. Mám, mám pre teba dumu zaujímavú. No. Že vraj, to tak vyzerá, že musíš mať veľmi, akože m, jedna z tvojich dominantných osobných črt musí byť, že e, narcisizmus, ak máš akože dobrý pocit, alebo vôbec m, potrebu, alebo túžbu e, propagovať sa na internete. Čo ty na to? Čo, čo povieš na túto informáciu? Že mám závažný problém. <laughs> Neviem, akože, no. vážne to je tak, že, da, no. že lebo ja teraz to fest prosto vyznie, lebo ja si napríklad o sebe nemyslím, že som nafúkaný. Predpokladám, že to je ďalšia črta narcizizmu. <laughs> <laughs> že sa ťa to netýka. <laughs> <laughs> Áno. Ale ja napríklad, ja sem tam, z začiatku som troška cringeľ, hej? Keď sme, keď sme, začali a tie prvé časti ani boli ani veľmi dobré a tak ďalej, hej? Ako, bolo to sranda, ale bolo to, čo sa dalo, sa posralo. Ale mal som taký akože nepríjemný pocit, vieš, také to bolo, že á, že čo to tam plieskam, ty kokos a neviem čo, a že á, a že vyzerám ako idiot a, a, stále vyzerám ako idiot, hej, to sa nezmenilo, ale uh, už mi to až tak nevadí. Dokonca minulo som sa prichytil pri tom, že akože, že ty vole, že ja som, ja by som bol sám za sebou asi kamarát. Že akože, že dobré veci hovorí to Janko. Minule si sa prichytil, že aj doma pred zrkadlom na seba rozprávaš, A jak dobre ste sa porozprávali. A tak to v hlave, hej, to ako ja si myslím, že každý človek vedie rozhovory v hlave. Vedieš rozhovory v hlave? No aj na hlas, v pôde. Si, si, si sam sebe nadávaš, že ty debil. To je potom, ak si ráno dáš púsu, hej, tak si tak, tak, do tak. zrkadla. Tak, tak večer si nadá, že ty hlupák, že čo nie, si to urobil so svojím životom. Ja som spokojný. Ty spokoj... tak len, ty... len slova chvály. Čo, čo iné? Čo iné mi zostáva? Aj, aj si kúpiš za odmenu dačo? Niekedy? No samozrejme. Toto ma ináč zaujímalo. Je to akože, má sa to robiť? Čo? Že odmenovať sam seba za nejaké konanie, alebo čo? No ak sa máš rád? Ja neviem, či som mám rád napríklad. No to je dôležitá vec zistiť to. Ale asi, hej. Asi, asi, akože, viem, že dakedy som mal také obdobie v živote, že mal som také, akože, jak tomu hovoria američania a anglicky hovoriaci ľudia, že self-deprecation. Dobre, dobrý pojem som použil. To je, že, akože, že máš taký negatívny názor sám na seba. A, akože, a tým, to som mal takedy, hej, to nebolo extra, akože nič, nič príjemné. Bol som zo sebou nespokojný, bol som taký, že... Problém v tom napríklad, že to ani nie je, že si nespokojný, alebo čo, ale proste to máš... Aj by si... Veľ... Vieš, že robíš zle, hej, ale ale napriek tomu to robíš a dokonca si to aj obhajuješ nejakým spôsobom, že si to zaslúžiš. Hej. Mm -hmm. Toto som, to som napríklad zažil, že sám seba som akože trestal v odzovkách za niečo, čo asi v podstate aj nebola moja vina. Aj keď neviem, že či by som vedel teraz identifikovať, že za čo. Ale neviem, no tak odkedy vedem usporiadaný život, tak sa asi ja mám celkom rád. To si dobre zanalizoval, hej, že človek má potom pocit, že si to zaslúži. No. Že to sám tak uh, shodnotiš, Ale mať sa rád je nekonečný proces, by som povedal. To je niečo, čo musíš konštantne na tom pracovať a analyzovať nonstop, že či to, čo robíš, vychádza z toho bodu, že sa máš rád. Lebo uh, tam je možné, že každý si nesie nejakú hlbokú traumu alebo ránu, kde má ten pocit, že si zaslúži ten trest, ten hociak, náklad. Hej. Ten, náklad hej. ten tlak, čo ide zo života. A človek musí byť bdelý a v kuse sa pozrieť, že či neskôzol do toho znova. Hej. Uh -huh. Lebo je to veľmi ľahké, lebo to je také skôr až prirodzené. Môže, to, môže ti to prísť, že hej, že zaslúžim si to a že nechťa byť pochbite. Uh -huh. Čiže to by malo byť na celý život práca. A vieš, čo ešte napríklad sprosté? Ja na, osobne si napríklad myslím, bo ja mám takú, takú hypotézu, alebo jak to nazvať, že Môži, uh, muži že to možno, že majú, akože aj v niektorých kontextoch je ťažšie v tomto kontexte. Hej, že keď sa... Čo si pohral? Čo? Muži? Čo vyhrali život? Na nie, nie, ale ako... Teraz Napríklad... sa ideš ako obeď vymaľovať. <laughs> tak ja nie, ja som v pohode. Ale dobre, poďme, poďme, neidem takto generalizovať, hej, od brucha, lebo to bude blbosť toho vylezie. Ale poviem ti te teda celú myšlienku, hej, ktorú som pre, prepracoval, prejavil. Ženy majú ťažko, uh, respektíve veľmi často majú nízke sebavedomie. Hej? To je, ako, je možné, že to je problém v celej populácii, ale ja to tak vnímam. Hej? Toto je moja anekdotálna skúsenosť, že ja som sa stretol s tým, že ženy mávajú problémy so sebavedomím. Máš podobnú skúsenosť? Ja to rozvediem, neboj sa. Mm, myslím si, že všetci majú problém. <laughs> Väčšina ľudí má problém s nízkym sebavedomím. Ja nemyslím si, no. že to je rodová vec. Dobre, ale takto teda. Hej. Uh, nemyslím, ja, nemyslím si, že to je rodová vec, ale tie akože Um, zdroje tohto, tohto pochybe, pochybovania, hej, akože tie externé zdroje, lebo akože ja si myslím, že človek sám z zos... interne asi, teda, no zase idem teraz, opúšťam sa, hej, už ulietam v 10. minúte či v 11. Interne sa môže stať, že akože zdravý človek sa podľa mňa akože nie, nie je zo sám od seba, hej, musí prísť nejaký externý faktor. Dobre, zatiaľ na to idem, či nejdem na to, dobre. No a teraz, ja si myslím, že akože áno, pravdepodobne každý, respektíve není nejaký rozdiel v rase, na neviem čo všetkom, hej, merateľných parametroch ľudských bytostí, že či akože bude mať, alebo nebude mať ten dotyčný jedinec nejaký oný. hej, inú šancu na to, že sa mu rozsýpe sa podľa týchto externých vecí, podľa ktorých sa klasifikujú ľudia. Ale uh, medzi mužmi a ženami, a teda môžeme tam zahrnúť aj nejaké iné transrodové záležitosti, uh, bývajú tie akože zdroje, toho, uh, akože iné, ale všeobecne možno, že je um, jak to, to povedať, rovnaké per po hlávie, Alebo obdobného charakteru. Hej? Lebo ja som sa stretol s tým, že ženy majú problémy so sebavedomím. Častokrát je to akože z hľadiska exteriéru. Hej? Napríklad, že akože, vieš, že, jak sa to <laughs> exteriéru. Jak sa to povie? Vzoru, Vzhľadu. Áno. Dobre, muži nebávajú problém za sebou, ako to som asi vynašiel koleso, hej, ale proste akože so vzhľadom všeobecne, proste my sme toto neriešili, hej, či, či zle hovorím. No, počkaj, dokončím myšlienku, potom môžem zdrbať, lebo už potom ja už to rozvádzam, z 10 minút. A napríklad, uh, aspoň teda moja osobná skúsenosť je taká, hej, fakt, že akože, čo ja som sa stretol, je, že kopec žien má mindráky z toho, že proste uh, nejak nevyzerajú dobre a pritom vyzerajú dobre, hej, akože nehovorec o tom, že proste, jak sa hovorí, že krása je v oku diabla, či čo? Pozorovateľa. Pozorovateľa, hej. Ale uh, proste ženy majú mindráky z toho, že vidia svoje nedokonalosti a sú akože nejakým spôsobom amplifikované im o, ex, okolím, hej, tie, tie nedokonalosti. To je jedno že má žrieť, jak, si boha Afrodita, ale máš, ja neviem, vyrážku na uchu, hej, a proste, a tak ďalej. A to je pripomínané, hej. Nikto nechváli, ľudia sú nastavení tak, že vidia negatívne veci, hej, to je proste biológia, za to môže evolúcia. No nie, že negatívne, ale akože problémové záležitosti. No a chlápi, zase, zase raz, môj prípad, sekunda. Toto asi môžeš vystrihoť. Ah, pardon, keď ja, som teda takomu odpalil bubienky. Chlapi, aspoň teda ja, hej, a viacero takýchto prípadov som takisto sa s nimi stretol, majú problémy väčšinou akože s tým, že akože so schopnosťami. A to viaže, hej, nejakým spôsobom, že ťa okolie považuje za neschopného, za nejakým spôsobom, mali sme aj podobnú debatu dnes, ale a, a nielen, neschopného, ale proste nejakým spôsobom, že nesplňaš očakávania, hej, a akože toto sa vraví, že toto je taký nadlak na mužov, hej, že akože muž je ten, čo musí sa vedieť postarať o rodinu, čo musí vedieť priniesť peniaze, hej, a tie štandardné stereotypy, ten, čo proste, keď je, je mu odpustené spoločensky ne, nekonformné správanie, pokiaľ je schopný doniesť peniaze. Pokiaľ nie je schopný doniesť peniaze alebo nejakým spôsobom sa postarať o... o, o čo sa má starať, tak je považovaný za neschopného odhliadnúť od všetkého ostatného. Hm. Hm. Takže že, tak by som to, že tie... A toto sú obidve veci podľa mňa, čo napadajú... A neviem, či možno, že aj sebe v dome, lebo viem, že sú také dva pojmy, ktoré sa vyskytujú. A jedno je, že seba vedomie a druhé seba dôvera, alebo nejak tak? To dáva zmysel? Tak možno by som povedal, že vieš, že už jen je skôr na, z môjho pohľadu analytického level 0 psychológia, čo jediná vec, čo o psychológii viem, že, že ty si psychológ, Ne? <rý> mm. od do toho zatiaľ. <rý> prešiel si okolo psychológa už áno, v živote. Áno, áno, hej. Prešiel som okolo človeka, čo bol na psychologickej áno. fakulte. A že muži, že možno, že majú skôr napadanú tú seba dôveru a ženy to seba vedomie. Podľa tohto by som tak povedal. Extrémne anekdotálne, extrémne odbrucha. Hej? Že ak napadaš exteriér človeka, výzor, vizuál, tak napadaš seba vedomie. Ak napadaš akože um, nie, že pod ale nejaké správanie človeka, tak napadaš tú seba dôveru. Hej? Môže byť zaujímavo, som to zhodnotil, či? Tak je to validná úvaha poskladaná na základe nejakých tvojich <laughs> dojmy, anekdót a Aho. asi, že hej, že jak ti to dáva zmysel. Ale sa mi zdá, že, že to nie je tak, hmm. lebo toto je veľmi komplikovaná otázka, samozrejme, ako všetky. Uh -huh. Psychologické tobož, lebo ak je milión nejakých podmienok kladených na ženy, tak rov, rovnaký milión je na mužov. Tam. A skôr by som to povedal, že to, ako to ty vnímaš, tam je dôvod skôr to, že ženy sú vokálnejšie, čo sa týka svojich problémov a sú skôr aj ochotné zdôveriť sa, zdieľať svoje pocity a svoje su subjektívne prežívania ako chlapy, ktorí sú učení, že máš byť ticho, šúchať nohami, držať krok a byť chlap, byť hora. A teraz, teraz normálne kamarát, som, som tri kroky pre teba, teraz hráme 4D šach, no. lebo uh, ja som sa presne k tomuto chcel dostať a napríklad, že prečo, hej to je zase raz, ja mám, vieš o tom, že ja mám rád toto oblúky, <laughs> že, že dáme si, dáme si akože derail, ktorým sa vrátime späť neku tomu, čo sme riešili a akože napríklad preto, že uh, presne pre toto, Hej, že stereotyp ženy je tá, ktorá proste pracuje s emóciami, ktoré akože sa so to vie nejak zhodnotiť no, či pracuje, či nepracuje. To Proste, že oni zbývajú otvorené, čo sa týka toho interného sveta. Možno preto, hej, že akože, teda, no, to je zase moje debilno ova, ale možno preto, že akože že tá seba dôvera tam možno nejaká je, ona nemá problém sa zdôveriť s nejakými vecami, hej. Ale akože tí muži majú problém sa zdôveriť, nie, že majú problém, možno, že to je spoločnosť, na to do GB, nie, možno, že to je biologická vec, možno, že to je vec testosterónu v palici, hej. Je to alebo čo, toxická neviem. Masculinita. Toxická maskulinita. Toxická <laughs> maskulinita, áno. Uh, pozdravujem sa Zuzku Hanzolovu, dneska už, už v 18. minúte <laughs> máme rekord. <laughs> ale nie, tak zase raz, jo, ja, ja mám Zuzku ako vieš, ako vrchnú feministku na Slovensku, takže ja sa na ňu často volám. Ako rešpektujem jej robotu, <laughs> hej, všetko, ale... Vrchná feministka. Tak vrchný inkvizitor, <laughs> <Ja>. vieš, <proste. laughs> Vrchný, vrchný inkvizitor pre mužov, hej. No a, presne proste takto ja vnímam, hej, že chlapi sú tí, ktorí sa nezdoverujú, lebo proste, že sú insecure v tomto kontexte, hej, že akože že proste, že to je slabé medzi mužmi. Muži, muži sa jakým spôsobom zbližujú, že si hovoria, že sú sprostie, že sú debili a že sa bijú a proste ha, ha, ha sa doberajú, hej, a je to také akože je to, čo to je, je to proste nejaký konflikt až vyslovene v takom tom um, kmeňovom kontexte, hej, že akože dominančný súboj, hej. A už je, akože tá dominancia sa takto nie to to, hej, lebo im nebijú na mozgy testosteróny. Im proste, oni, oni majú tie, tie zakulisné reči, zase raz, stereotypizujú. Rovno povedz, že ženy nie sú dominantné. <laughs> e, že nie, však akože... To si povedal. Čo? Že, nie. nie, že oni ja neriešia domináciu medzi nie... sebou. Aha, teraz Aha. už si boha. Nie, no oni riešia domináciu, ale inými metodami. Oni to nerobia otvoreným konfliktom. Hej, oni to robia oni to robia akože intrigami a tak ďalej. Proste akože to je vec, ktorá pokiaľ vieme aj zdokumentovaná, to som niekde počul. Potom myslím, že neviem, či nejakú prednášku od Petersona, či od da som riešil. Už v Biblii sa to hovorí. Tak ale no, čo? Čo Biblia je návod na, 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 život? Či to podľa niektorých ľudí hej? Aj, ale... hej. No, ale nederejluj teraz. Proste. Ja napríklad, zo, zo svojej skúsenosti viem, hej, že ja, keď som to začal riešiť takto, proste, že akože ja so svojou súčasnou partnerkou som akože začal to rozoberať, riešiť tieto emócie a tak ďalej, proste, že keď som, keď ma na čo sralo, tak som to povedal, hej, a teraz nemyslím, že ja neviem, mám malo slipov alebo čo, hej, ale proste, že nejakú vec vo vzťahu, proste, že vec, ktorá ťa irituje na inom človeku, hej, akože uh, toto není tak takým toto nesedí do toho mužského stereotypu. Hej? Že proste, že, alebo že, že teba niečo trápi. Vieš? Proste toto, toto nie je vec o toho mužského stereotypu. Mu, vec mužského stereotypu je proste držať jazyk za zubami a ísť ďalej. Hej? Nekybicovať a šlápať, pokračovať v ceste. A toto, keď ja som začal riešiť, ja som sa, akože mne to strašne pomohlo. Hej? Akože, však ty vieš, no však ja som s tebou tiež mal takéto debaty. Hej? Súkromne si ma tiež dať, dostal posunul pán psycholog. A, uh, presne, keď som sa otvoril, keď som začal proste riešiť v sebe tie veci, aj, aj nielen interne, ale akože, no, najjednoduchšie sa asi riešia veci, teda pokiaľ človek nevie, ako má riešiť veci externe, hej, že to s niekým rozoberáš, preto tí ľudia sa vyplakávajú, lebo, lebo nie sú zabraní. A e, keď som to začal riešiť, tak mne to strašne pomohlo, akože fakt, že som zo seba dostal veci, aj tý, jednak tým, že to rozpráš, tak to môj mozog to proste žuje, hej, spracúvaš to aj emočne, aj neviem jak, aj rozumovo a riešiš si tie veci, hej. A zároveň som začal byť akože vyslovene, že jednou konkrétnou skupinou ľudí, s ktorou sa už nebavím, <lým> som začal byť akože odsudzovaný, že, že, čo to sú za, proste, že už si, ja neviem, a to som riešil s priateľkou, hej, tie veci, a že a už si pod papučou, alebo čo proste, že, že vtf, že proste, že už som vybehol z toho štandardného akože maskulínneho správania a už automaticky proste bolo brané, že som akože ne, nechlapsky sa správam, hej, už, už, už je to proste, Oh, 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 debilko, neviem čo. Proste. Lolo. Komunita amerických ultradresných Navy Seals ťa odmietla potom, jak si sa začal s A ja si myslím, že peťo. oni sa najviac sa tam vyplakajú na rameň. A, a neviem. A jebu sa do A jebu, hej, potom. Sa akože... A jediný lubrikant sú tie slzy, hej. No, pekne. Takže, tak, hej, to takisto proste moja skúsenosť s tým, že, že ja neviem, jak to nazvať, s tým insecurity s týmito vecami. možno, že aj preto som taký confident, hej, že som schopný, akože ja, možno, že preto som aj narcis, ja neviem, proste, ale vieš, napríklad ja nemyslím si o sebe, že som narcis, aj keď to by asi povedal aj narcis nejaký, hej. <laughs> ale uh, kedy by mi to vadilo, hej, dakedy som sa nemohol na seba ani pozrieť, dakedy proste som mal zo sebou problém, považoval som sa za takého proste podčloveka, untermenča, toto, môžeme také tu osobné veci si boha riešiť, to mám no však dobre. Vidíš, ja mne je to jedno. Proste ja už to neriešim, nie som vôbec citlivý na svoju osobu, hej. Proste sticks and stones, neviem čo, jak sa to hovorí ďalej. A proste takedy to bol problém, teraz už to vôbec nie je problém a zároveň s tým prišlo, že napríklad nemám problém ani sám so sebou, hej, nemám problém uh, sa pozerať si ten podcast, tak sa na sebe dobre zasmiem, hej, to akože, <laughs> to už asi je divný kusok, ale neviem proste, vieš, keď je narcisizmus na vec, či sa to vyvíja nejak v čase, Mm, to je dobrá otázka. Vieš, akože, lebo pokiaľ viem, hej, kontext. My sme sa na občianskej výchove učili, že uh, sú uh, charakteristiky človeka, ktoré sú vrodené a sú charakteristiky, ktoré sú získané. Dobre hovorím? A my sme sa napríklad učili, že temperament je získaná vec. Hej? Teda uh, vrodená vec. Vrodená, určite vrodená. A teraz tieto tu charakteristiky, hej, o ktorých sa hovorí, že je veľká peťka, keď sme sa o nich už bavili, čo je tá... Ježiš, ja neviem, proste komplikované Ona jedna A viem, že potom je tá, tá temná triada, nie, to sú tie akože negatívne vlastnosti, a to je narcisizmus, psychopatia a čo? Mm. Machiavelizmus. To je potreba komandovať ľudí, či čo hey, to je? Hey, hey, hey. Myslím si, že všetko je, že tieto sú vrodené. To sú asi tie temperamentné veci. Ale je možné, že ty máš niečo vrodené, ale sa to môže prejaviť neskôr. To prečo? To máš teraz? <laughs> teraz mi to vravíš? No lebo, lebo napríklad to môže byť prepojené s tým, že áno, že ty, kým nemáš priestor na prejavenie tej črty, tak sa neprejaví. Uh -huh. Ale ako náhle máš priestor, tak uh, môže kvitnúť. Uh -huh. Čiže mohlo by to byť tak, lebo neviem si predstaviť, ako by si získal zrazu narcisistické sklony. Jednoducho. Mm. Nemyslím si. ne, ne. Keby si nebol od narodenia narcís o, a prišiel by niekto za tebou s napadom, že poď, budeme nahrávať podcast, budú to pozerať cudzí ľudia alebo ľudia, čo ťa poznajú, budeš tam dve hodiny o, dajme tomu, že zraniteľný, hej, lebo sa mm. otváraš, dávaš, ideš s kožou na trh, tak keby si nebol narcís, tak povieš, že nikdy v živote ani za peniaze. Prečo? No lebo by si mal z toho taký zlý pocit, lebo by si to nechcel, lebo by si, ja neviem, či... A nie je to záležitosť práve tej seba dôvery a toho seba sebavedomia? Mm, to s tým nie, nejak nesúvisí. A nemôžem byť sebavedomý a ísť s kožou na trh? Si narcis. <laughs> <Počkej>. <laughs> Takže počkaj, teraz to znamená, že sebavedomí ľudia sa rovno narcis? Nie. Lebo... Ale tu sa bavíme o... o jak sa to povie po slovensky? No, že ideš s kožou na trh, to je dôležitý element v tomto. To je narcisizmus? No hej, lebo ty, ty máš pocit, že iní ľudí, že zaujímaš iných ľudí. Že to, čo ty vyprodukuješ, že to bude ich zaujímať. No to mám. A svedová. A to v, potom, aj ty si narcisizmus. No však si ja <laughs> ja, ja, no dobre, hej, teoreticky. Ale, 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 byť ale byť to je také trošku akože laické pomenovanie, lebo to je porucha. Hej? Uh -huh. Ja mám poruchu, my chceš povedať? Nie. Ono sa to potom hovorí, že si narcis, ak máš tendencie také, ale tam je to nejaké spektrum. Oh, ako pohľaduje. ale, Ale byť originál narcis, to je porucha, ktorá ja takže akože na liečenie. Narcisizmus, hodnota narcisizmu v, nejakých, v nejakom rozsahu je normálna vec a má Ka aj to. Každý veľa ľudí. má nejaké, nejaké množstvo týchto kvalit narcisistických, hej, že či, či presne e, si ochotný, alebo si myslíš, že ľudí zaujíma, čo si myslíš, ako vyzeráš kto si a, a či si taký žoviálny, hej, mm. dajme tomu. Alebo potom, alebo, alebo potom máš tú poruchu a fakt si myslíš, že uh, si stredom vesmíru a všetko, čo sa deje v živote, že, že to sa deje voči tebe. A že ty asi... si... A že ty si... Že, že všetko je film a ty si hlavná postava. A to je už som... je porucha. A, je to, kako, že... a to, to, možno, lebo... to máš možno ty. Nie. <laughs> ale, ale... <laughs> to by som povedal aj ja, keby som bol narcist. <laughs> nie, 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 lebo narcis by povedal, že je to tak. Uh... No o tom je tá porucha, že oni už sú tak akože mimo z toho, že oni to už tak berú, že áno, život sa točí okolo nich. Keď ty si na Slovensku, si, si originál narcis a Trump dá čo zrobí v Amerike, ty máš pocit, že to kvôli tebe. To vážne? Myslím, že hej. Toto je dosť insane. To je psycho. Možno som si to vymyslel, neviem. <laughs> Ale myslím, že je to tak. tak ako keby... Nie je to porucha zo srandy. Akože jasné, hej, no ja si myslím, že existuje problém na každé riešenie, hej, jak sa vraví, že asi akože každá merateľná vec v človeku sa dokáže dožubať a ešte aj veci, ktoré nie sú mierateľné. Ale merateľné. Tých, tých klasifikovaných mentálnych poruch nie je tak veľa. To je fakt, že je to vyfiltrovaný zoznam a... No a to budú asi toto spektra je všetky tie veci, hej? Čo? Že akože, a to není tak, že, akože, že porucha, neviem čoho, je kombináciou tohto a tohto nejakého, akože nefunguje to tak? Či ja príliš programátorsky sa na to pozerám, že by to malo mať hlavu a petu? Povedz hej, že, lebo ľudia čo ťa počúvajú, nevedia, že kýveš hlavou. A, a keď vedia, že ki, keď, počujú keď, keď svišťať vzduch, tak nevedia, ktorým smerom. Kývem hlavou. Na súhlas, povedz. Na súhlas. Dobre, ale ani neviem, čo si hovoril, takže už som sa otrhol z reťaze. Pardon, prepáčte mi to. Um... Dobre, takže asi nie sú narcis tým pádom. Akože klinického charakteru. Zli, hej, nie si patologický. Patologický narcis, dobre. Tak to je fajn. Lebo pozri sa, kebyže viem, že akože... No, teraz skoro som sa potopil zase raz. Vieš, to není narcis určite? To. Majo, lebo tu nie. <laughs> <laughs> dobre, to bolo fajn, chudák Majo. Prepač, Majko. Teda, ešte si to vyžereš. sorry, niečo. no sorry. Áno. <laughs> <laughs> uh, vieš čo? Ja si myslím, že... Neviem, že... Neviem. Ja myslím si, že mám čo ponúknuť svetu. Nie v svetu. Akože nejdem spasiť nikoho. Hej. Proste ja som sa rozhodol tak, jak v podstate môžem hovoriť asi za nás dvoch. Ale v princípe môžem hovoriť iba o mne. Že sme sa rozhodli, že proste nejakým spôsobom chceme na čo zrobiť, hej. Bolo mi referované, takisto aj tebe, že tie debaty, ktoré máme, sú zabavné. Pačilo sa, pačili sa viacerú ľudia. Možno, že to hovorím len preto, že, že sme kamaráti a nechceli byť, hej, hej, ako sranda. Mm -hmm. no, hej, super, parada. Ale aj kopec ľudí sa vždy zapájalo do tých debat. To je možno, že chyba tohto podcastu. Že je to, také, je to uzavretá vec, hej, že Verím tomu, že by to bola väčšia strana, môžeme, keď budeme veľký a slavný a neviem čo všetko, tak môžeme robiť otvorené podcasty, kde sa ľudia budú môcť zapájať. Ale ľudia sa môžu zapájať. V komentároch. V komentároch. No, komentujte, povedzte, chcete sa... komentujte, či sa chcete zapojiť, či chcete komentovať. To meta koment, budeme to brať do úvahy. No, no, to znie teraz tak, že ty si sa dozvedel o nejakej škále, ktorá existuje a <laughs> chceš po nej Asi, asi hey. <laughs> Nie, ale vieš proste, akože Chce, chcel, chcel, som dať čo toto, hej, proste pres, vždycky. Pre no. to bolo ešte, že dakedy kedy som mal problém sa na seba pozrieť a už teraz je to, ja si myslím, že mám svetu čo produktu. <laughs> <laughs> ale nenarážal som, vieš, podcast je, akože u mňa je podcast sekundárna vec, hej, to je akože fan, fanzis, hej, je s tým robota aj všetko proste, ale je to, je to priemárne zabáva, hej, ale akože však čo, my robíme tu hru, my robíme tu dlho a proste nie je to také, že jak niektorí ľudia, hej, že proste, the, Videl si ten mím, že starí majstri? Mien, mm, teda. Mm, mm, no, a tam bolo, nie, že, že, moderný umelec kreslí úplnú šalenotu vo Photoshope Magorina, proste stovky hodín roboty na nejakom obraze. A on že, oh, bože, tiež by som bol taký ako z tých starých majstri. Hej, to teraz po- pre ľudí. A, bolo uh, si uh, bol radšej na internete. ale na, tak, ale musím obrázov. to opísať, lebo ľudia z Spotifyovia Spotifyovajú. old Lebo to popisovať kreslený Ajme. vtip, vieš, ak to dopadne. Áno. Dobre, no, už som ho našiel veľmi rýchlo, to bolo ešte, že si pamätám, jak, to, jak sa to volalo. Dobre, takže teraz idem manuálne prepnúť na browser. No, vidíte. Takže obrázok, hej, Old Masters Meme, keby ste to chceli vidieť na vlastné očia. Typek kreslí digital, hej, a že budem niekedy taký dobrý ako tí starí majstri, prestrich. Typek akože v staršom oblečení kreslí na papier. Budem niekedy taký dobrý ako starý majstri, prestrich nejaký, neviem čo to je, Da Vinci alebo čo. Budem niekedy taký dobrý ako starý majstri, kreslí proste monolizu alebo neviem čo to je. A prestrich na typka v prehodenej kožušine, ktorý nakreslil proste paličkové zviera na stenu jaskyne a hovorí som najlepší. No čiže či, čo si tým chcel pláči? my sme preskočili všetky tie tri uh... Tie introspektívne uh, stage. Uh, nie, si... no práve že hovorím, že nie. Hej. <laughs> a, a rovno sme sa vyhlasili za najlepších. <laughs> <laughs> Ale v skutočnosti sme to tí chajtráci v jaskyni. No práve ja, akože ja, si, ja si dovolím teraz narcisticky tvrdím, že nie, lebo um, vieš, my sme robíme tú hru už nejaký ten piatok, hej raz keď sa opustíme, tak to vám aj dačo o tom porozpráme, alebo si to rovno môžete budete dostanete odkaz na s tým a budete kupovať. Ale um, vieš, keby sme to nerobili 5 rokov, hej, akože s klesajúcou, vstupajúcou intenzitou, alebo tak nejak proste, akože, a zbuchali z prostosť za rok a predali to a s tým, to je ten ekvivalent toho, že oho, oho, som najlepší, hej. Ale väčšine dokola, toľkokrát sme to prerabali, už si boja v kuse nejakým spôsobom to akože že obuchávame, hej, ja čo viem, že ty to robíš, ja to takisto robím, hej, lebo riešime vždycky tie dizajnové procesy. Proste v jednom kúse okola proste sami spovedáme introspektívne hej, a kriticky, že či je to dobre, či, je to nie je dobre a tak ďalej. Takže toto podľa mňa sa napríklad tomu vy, vymýka, Hej, toto není, že nevychádzam z predpokladu, že som dobrý. Ja už, ja som začal, tomu neveril. Hej, to bola patlačina proste, chcel som dať čo robiť. Veď si mysleli, že zase raz sme, joj, toto bude sranda, ha, ha, ha. 4 roky neskôr tisícky hodín odrobených, není to až taká sranda, je to viac bolesť ako sranda, ale už si, ty už veríš v produkt, neveríš v svoje schopnosti, veríš v to, čo si proste nejakým spôsobom ťažko pádne, krvopotne, vypotil a vieš, že to je dobre, lebo proste to prešlo všetkými tvojimi internými filtrámi. Takže to je to, vieš, ten pohľad, ktorý... O tomto podcaste si to ešte nemyslím. <laughs> Tento podcast je ešte... To, to je, to je také, že... To berem, hej, to sme troška prišli, spotlali sme a oh, sme super, morálna vyššina paráda, máme čo povedať, počúvajte nás, hej, a teraz to sa nevie, o čo budeme dneska hovoriť, ja neviem, <laughs> to je, to je bortačina, hej? to ešte berem, ale už tam, už tam vidím, hej, jak moja obľúbená, mo, moja obľúbená hláška zase to začne svečiť, <laughs> že uh, keď nemáš trend, nemáš ani, teda, nemáš trend, nemáš ani kokot, hej, a už tam vidím ten trend, na začiatku, jak to bolo, hej, 15 časti neskôr, jak to vyzerá, a je tam badať nejaké, posun hej, na nejakej škale. Aj to ako tiež, hej, takisto kriticky si vždycky sadneme za tým, rozoberieme to, či to bolo dobre, či to nebolo dobre. E, povieme si, že dačo vystrieme Šania to tam aj tak nechá, hej, potom vyzerme debil, hej, že Šanko, ďakujem krásne, lebo poviem nejakú sprostosť. Ale napríklad aj to je pozitívne, lebo už sa trošku kontrolujem, už ani toľko nenadávam, <laughs> čo bolo mnohokrát vytýkané. Takže proste vieš, tá, možno, že tá introspekcia, alebo nie len, že introspekcia, ale tá seba kritika hej, je niečo, čo akože oddeluje toho narcisa a je, nie, je môže to byť niečo tým, tým meradlom na tej škále takisto, že kedy už je to problém? Teba ako psychologa, nie až amatéra? Sa môžem pýtať? Ako mám pocit, že to sú dve oddelené veci. Uh -huh. Že to ti len slúži k úcti alebo neslúži k úcti, ak máš, ak máš tú introspekciu napríklad. Hej, a vieš, schodný alebo neschodný narcis. A vieš korigovať, áno, nejaké tie svoje vystrelky, alebo nevieš korigovať mm -hmm. naopak. Čiže, ale nemyslím si, že to súvisí, lebo potom by boli všetci na jedno kopito, hej. Mm -hmm. Čiže toto bude úplne variabilné a nezávislá si od seba. No. Ale Určite to znie prakticky mať introspekciu a využívať ju. Znie to ako dobrý nápad. Ako veľmi dobrý nápad. Takže napad ešte stále to neznamená, že nie som, že, že nie som narcis. He. no ešte ale stále to už narcis. sme zistili, že si. A... Ako netreba Ale nie bojovať. klinicky, dúfam, nie som klinický narcis. Nie? Však, nie si klinický, samozrejme. Boha, dobre. Tak boha, no to čo sa by si mal problémy asi. Aké? Okay. Tak väčšina ľudí, čo má klinickú diagnozu, nemá Normálny bezproblémový život. život hmm. Tak čo ja viem, čo je bezproblémový život? Čo, čo, je, to ve, čo je to vec? Čo je to chcenie? To sú to také, Neviem, že... Neviem, keby si mal považuje svoj považuje život... považuje narcis svoj život za problémový? No... Vieš, tam je zase raz tá seba reflexia, seba kritika. Môže narcis povedať, že má problém v život? Proste nepovie si, že môže, oh, zasraný môže. vesmír. Hej, hej, hej. hej. Môže si to povedať, hej? No lebo on žije v tom, že on, on je 100% a všetci mu to kázia okolo. Takže akože ide o tú hodnotu života, nie ide o to, že či on si je vedomý vplyvu na svoj život. Hej. Ide o to, že oh, mám posraný život a všetci sa to môžu, hej? Lebo, lebo on, on vidí to, že jeho vplyv na jeho život je akože idem bomby, hej? On čo zrobí, to je zlaté. No. On vyhráva, kam príde. Akurát okolnosti, iní ľudia, gravitácia, čo ja viem, tlak vzduchu, všetko mm, všetko hraje občas proti nemu. je ty mi teraz takého chrabáka dávaš do hlavy, do frasa. Rozmýšľaš, hej, že... No. <laughs> Toto je najhoršie na tých psychologických veciach. Že... Tam sa nájdeš. Že, že potom sa hľadaš a potom veš aj si doplňaš, že a tá, aj to by som mohol. Hej. Tak keď si googlíš chorobu nejakú a, a je to rakovina <laughs> za každým a, <laughs> Zomreš, a, a tiež potom, že o, a, aj ma pichalo hej, v, na obličkách, aj sa, aj sa mi točilo v hlave, aj som kašlal, asi, asi zomieram. Hej. Aj, aj. A ja som sa raz tak, akože toto som si myslel. To som, to som akože to som bol vystresovaný strašne pred pár rokmi, tak aj celkovo robota a všetko ma proste na mňa tak doľahlo stresy, somariny, robota, vypätie, emočné, také a také, hej, a neviem čo všetko. A raz ležal som tak s priateľkou proste v posteli a normálne ma začalo stiskať pri srdci, vieš, a ja že infarkt do piči. Proste, že ah, normálne zle, vieš, a som sa potiť začal a toto a ja pozerám a hovorím a buší mi srdce, vieš, a všetko proste a vyťahnem telefon a normálne, že si boha googlim to a ja že Jezus do piči, infarkt dostávam normálne a proste som sa tak vyhecoval, a to proste, no, stane sa ti, hej, že akože vykypíš, proste, že vypeníš, že dačo si proste zanedbal, hej, psychohygienu nejakú, alebo čo, proste, neriešil si nič, potom myslím, že som začal aj meditovať, alebo dačo ja som sa tak dal troška do púcu. Ale proste, no, klasické nejaké, vieš, emočné vypätie prišlo a ja som sa tak vyhecoval, že ja už som reálne sedel a takto som pozeral na telefon, že ja proste a frajerka už, akože už aj ona bola vystresovaná z toho, hej. A že proste, že či volám sanitku, či nevolám sanitku, hej. No ale toto je inak taká dúma zajímavá, občas nad tým kontemplujem, že Trevars, predstav si, že by existoval posmrtný život. No. Ako Paskalová si, otázka? Ako by si ty vedel určiť, že či si nezomrel v ten moment a nežiješ už len posmrtný život? Čo Nemáš aj? takedy také dumy, že nevieš, či si živý? Alebo či... To smrdí simuláčnou teóriou, kamarát, poprvé. No, a po druhé, vieš o tom, že existuje niečo ako disociatívna porucha a toto sú prejavy disociatívnej poruchy. No len, lenže, áno, presne o tom, o tom je tá duma, že môže to byť porucha disociačná, mm -hmm. ale stále to môže byť tá úvaha, že... Vieš, si zmysel si videl. Nie. Bruce, nie, Bruce Willis, vidím mŕtvi ľudí. Je to nejaké malé dieťa bolo, či to bol on? Uh, no Bruce Willis bol... To malé dieťa? Psycholog v tom filme. Br Bruce Willis je psycholog. Čo? <laughs> Mal aspoň brokovnicu v jednej scéne v ruke, či nie? Nie, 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 nie. A, a to čo je za film s Bruce A Brucem on Vinicom? robil psychologa, tuším tomu, decku. A to decko videlo duchov. On bol duch. Lenže Bruce Willis bol duch, lebo, lebo to bolo... Tam ten lore bol presne taký, že, že ty si nevšimneš, kedy si zomrel lebo pokračuješ v posmrtnom živote. Aha. A jemu až počas toho, jak sa rozprával s tým deckom, došlo, že... Toto že to je, deck deck si hovi... asi dobrý film, kamarát. Akože tak ale vina... 20-ročný <laughs> film si nevidel, hej? To akože sorry, no sorry Dobre, tiež. Nej, no, to, no, to berem. To berem. Čiže, to je čiže je to zaujímavá úvaha. Akože asi hej, ale no neviem. A, akože... obča a občas človek môže mať taký pocit, napríklad, keď si čo ja viem... Keď si už fest unavený fyzicky alebo čo, tak máš také, alebo nevyspáti si, tak máš také stavy, že nevieš úplne, že či si zasadený v tej ja, realite. Áno, ale to je takisto, to zda orepovať. Hej, že dá tým, sa to orepovať. Áno. Ale v takom momente, kedy si mal pocit, že ideš zomrieť. Ako by si si očakával, že, že si nezomrel. No, ne, no, počúvať, vidíš, to je bullshit. To veľmi, je... Dobrá, veľmi dobrá duma napríklad na meditáciu. Lebo tak, toto ti, to ti, to ti zastaví myslenie, lebo sa z toho nevymotáš nejak raz. ja neviem, ja mám pocit, že aby som to vedel vyriešiť minimálne piatimi rôznymi spôsobmi. No daj mi dlému. jeden. No proste, nie, nie, nie to. Máš <laughs> Všetkých päť <5 laughs> som dismysel, lebo sa opierajú o skutočnosti, ktoré sú ovplyvniteľné. No. no. ale takto, hej. To, je, to je, akože takisto duma. Celá simulačná teória je na tom postavená a nie len simulačná teória, aj antropologická teória, či antropická teória, či ak sa to volá, je na to postavená, hej. Aj akože viacero somarín o vesmíre, aj, kaď aj, viem, že akože aj tá teória o vedomí, neviem, ako sa to volá, myslím, že consciousness theory, alebo tak, alebo akože neviem čo, to je, uh, poďme to, môžeme to asi skratke ľuďom predstaviť, hej. Takže debata aktuálne, hej, vytváram rámec debaty. <kým> Čo je skutočné? Je skutočnosť skutočná alebo je skutočne neskutočná? A toto tu sa prosím pekne volá, to bol... To je už... Bože môj. To tiež mi daj sekundu, lebo to musím vygoľiť, nechcem to pokáziť. Dám zatiaľ na teba kameru, povedz nejaké chutné veci, môžeš zatiaľ ľuďom predstavovať, chceš tie teórie jednotlivé. Začni s tým, že čo je, čo je problém. Tak ja neviem, že čo je problém zrovna. Ale, ale myslím si, že táto otázka, že, či, že čo je skutočné a či je skutočnosť skutočná, to... Myslím si, že táto otázka trápi ľudstvo už od prvých počiatkov reči, by som povedal, že už keď vedeli sformulovať nejaké myšlienky, tak myslím si, že už, už hneď v začiatkoch boli tieto dumy, že, že čo to je. Čiže tisícky rokov stará otázka, stále nevyriešená by som povedal. No áno, teraz presne si, daj mi sekundičku, ja ti do toho skočím a teraz... Uh, uh, my sme sa tu akože o ten antropický princíp asi možno, že aj opierali, či nie? To je taká celkom zaujímavá otázka celkovo, ale snažím sa zistiť, jak sa to, jak sa to lebo viem, že to je René Descartes, čo je veľký matematik, filozof, neviem čo, hej, proste akože on už toto propozoval, ono sa to volá, že Descartes, démon, myslím, že nenašiel som mm. to presne v Wikipédiu, ale uh, to je akože problém, s ktorým prišiel on, hej, Ako, no ne, tiež nebol prvý, hej, lebo napríklad takisto som sa dočítal, že existuje niečo také akože, uh, teraz to prečítam, a, Avatamska, avatamsáka sutra a to je akože nejaká sanskrtová, ja neviem, čo to je, uh, čas sanskrtu, alebo nejaký verš, myšlienka, čokoľvek, ktorá hovorí presne o tom, že uh, uh, da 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 da, da, da. Bože môj, som sa zasekol, prepašte mi to. Indovia toto riešili od nepamäti. Áno, to... no proste, že či je, je skutočnosť skutočná a neskutočná a že či si nesi len nej, či nie si nejakou hračkou bohov, hej, a podobné proste, akože, že čo je, čo je to realita, čo je to svet, život, čo si... Ty... Ja viem, že také, také, staré, neviem, či to je či hinduistické, že čení, no. že niečo na ten štýl, že keď sa ti sníva, že si motil. Si motyl. Takže či to je to, že tebe sa sníva, že si motil, alebo keď sa ti prestane snívať, tak ten motil sníva, že je človekom. Uh -huh. Toto sa tiež nejak volá. A teraz tu, aha, vidíš? Proste, motýl. Hej, teraz tu lieta motyl. Môľa nás ide zožrať, zabiť. To, to, je, v... ten, to je ten nasraný Niek motyl. Niekto hra v Jarko, možno. <laughs> Mne sa, mne, mne sa snívalo, že som sa vozil na Cybertrucku pár dní dozadu, takže akože mm. som Cybertruck <sík> v iné realite asi, alebo čo. No, ale teda, hej, uh, čo sa teraz ideme baviť, je, že jak sme si teraz povedali, že človek sa dokáže vystresovať, vyhecovať do kadejakých rozmerov a do kadejakých extrémov. Toto tu je vec, ktorá sa omielia veľmi dávno, hej, civilizácie to riešili, kade mudrý múdri ľudia v naprieč históriou to riešili, hej, jedna z najmodernejších interpretácií je antropický princíp od Bostro, Nika Bostroma, Nik, myslím, že Nik sa volá, nie? A takisto Descartes, démon a simulačná teória, hej, a v princípe to hovorí o tom, že celý svet nie je len nejakým konštruktom pre, pre akože teba, hej, akože pozorovateľa, Teraz simulačná teória a antropický princíp to je ešte trošku do, do extrému jaťahuje, ale môžeme začať s tým Descartovým demonom lebo Descartes prišiel s takou myšlienkou, že akože v podstate on predpovedal, aj to hovorili, že to je predpoveď virtuálnej reality a neviem čo všetkého, že ak by existoval démon alebo nejaký diabol, nejaká zlá sila, ktorá dokáže tvoje zmysly úplne opantať hej? a proste všetky. Od zraku, sluchu, čuchu, vniemu, do, dokáže sa dostať do tvojich emócií, dokáže ti manipulovať emócií, dokáže si s tebou robiť, čo chce. Či by si bol schopný zistiť, že, uh, že existuje. Že proste, že nežiješ v realite, ale žiješ v nejakom, nejakom sne tým diablom ovládaným. No a akože tiež je to taká otázka, že to nie otázka, lebo proste nemá to odpoveď, hej. A toto má odpoveď zase. No jakú? No spýtam sa demona, či je to tak. Ale ty nevieš o tom, že on existuje. No ale veď skúsiš na slepo. Tak čo, tak demon, je, ja... je to tak, že si ma celý opantal a to čo prežívam nie je realita, a keď je Demon slušne vychovaný? Mm. tak povie, je to tak. Bos Takže... pre teba vyhral si. <laughs> a bum, vypne realitu, zomrel si. Nie. Pokračuješ ďalej. No, lebo je to Demon. To je, tkovi, je, akože o tom sa hovorí, že to je v podstate riešenie. Ja som to takisto v priateľko riešil a no hovoril, že ma z toho troška akože krips, hej, že je z toho troška vystresovaná z tej simulačnej teórie. A to je akože riešenie hej, z celého tohto problému v vozovkách je také, že no a čo? Hej, že sme v nejakej hre, ktorú hrajú nejaké civilizované inteligentné bytosti a proste jak my bavíme Simsov, tak oni bavia nás. Hej. A proste, aj keby to tak bolo, proste ty sa nemôžeš dostať z tohto, hej, z toho cyklu, lebo proste ty, ty celý tvoj vesmír, konštrukt, existencia je závislá na to médiu, na ktorom akože je, hej, to je jedno, že či to je univerzum ako také, či je to proste superpočítač, ktorý simuluje e, univerzum, v ktorom sa vyrobil superpočítač, ktorý simuluje univerzum a tak ďalej. Proste je to úplne jedno, na akej úrovni, tej akože reality si, či si tej skutočnej, skutočnej, skutočnej realite, jedinej, ktorá je proste kedy vznikla, existovala, neviem čo všetko, alebo si v realite, ktorá nie je skutočná, ale je nejakým spôsobom simulovaná, ale je to úplne jedno, lebo aj tá simulovaná realita je pre teba realitou. A ty nemáš... Je to subjektívne. Áno, je to... To je to, hej. Že, to, že proste, že ten jediné objektívne v tomto kontexte v starých teóriách, hej, čo bol Descartes, Demon a tá bla bla bla, sutra a tak ďalej, hej, a všetky možné a nemožné iné interpretácie, je pozorovateľ je jediná objektívna vec. Hej. Problém je v tom, že ani pozorovateľ nemusí byť objektívny. Pre ľudí, čo nevedia, hej, akože za koncept pozorovateľa sa považujete vy, <laughs> lebo vy ste jediní, vaša myseľ je jediná, čo dokáže povedať, že, akože, že je, lebo si sama seba uvedomuje, hej, dokonca ani uzvierať ten pozorovateľ nie je, nie je možné ho nejakým spôsobom jednoznačne definovať. Proste Všetko ostatné, respektíve ja nemám dôkaz o tom, že Šáňo tu oproti mne sediaci, sexy sa tvariaci, neviem čo, všetko je skutočný. Môže to byť robot, ja, by, ja to nemám ako zistiť. Môže, môže to byť len vyslovene, že hradka nejakých tých ja neviem, vyšších bytostí, ktoré hrajú hru Janko Zeman, a aktuálne sa strašne odbavujú na tom, že jak, jak som blízko tomu, aby som rozdúštil celú záhadu, ale nie som... No, ale nemám ty nemáš skautel. ako zistiť ani, že ty si skutočný. Áno, Áno, ale o to sa opierali tie staršie teórie, hej, akože v úvodzovkách staršie, je, že, že človek je skutočný, že moja myseľ, nie že tvoja nejaká iná, moja myseľ je skutočná, lebo ona si kladie túto otázku. No ale počkaj, počkaj, bo teraz... Uh, neviem, že či ja mám v tom guľáč, či ty si to pomiešal trošku, no. vychádzali z toho, že že objektívny je pozorovateľ, alebo že myseľ je uh, táto pevná častica. Objektívny je pozorovať, mm, to, to, to je le, už le... To je, že consciousness teórii toto, čo ty hovoríš. No lebo, lebo ak sa bavíme o nejakej sutre, čo je indická záležitosť, no. určite je oddelený pozorovateľ od myslenia. Môže byť áno, ale problém je v tom, že tvoja myseľ nevie oddeliť svojho pozorovateľa od svojej mysle. Vie, ja, no, jasné, dobre, že však o tom Meditá... je hej, áno. Akože áno, hej, ale takisto, ty vieš, dobre, povedzme, že máš, vieš tú granularitu tam rozbiť, hej, že ja ako človek, ktorý stojí, funguje, beha, neviem čo robí, rozpráva hlúposti aktuálne, sa sám nad sebou kriticky zamýšľa a, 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 prieším to, čo sa deje v mojej hlave. Hej? A ja teraz viem, že v mojej hlave sa deje poprvé to, čo teraz plieskam, tu z prostosti, to znamená, že sa deje nejaké myslenie, po druhé sa deje nejaké konanie, lebo rozprávam tie sprostosti, ktoré mi behajú rozume. A po tretie, viem, že tam vzadu dá čo sediť, čo akože to celé pozoruje. Hej? No. A to je ten pozorovateľ. On, on je pasívny. Hej? On nemá dosah na to, čo sa deje. On len tam proste, to je ten, čo sedí za televízorom a kúka, čo sa deje. Hej? No, ja práve, práve preto si myslím, že preto vychádzali z toho, že to bude ten asi objektívny bod. No. Lebo... Je pasívny. A, áno, nie je nemenený. A je nemenený, presne Lenže tak. Lenže problém je, teda to sú tie veci, proste že to už povedal, neviem, či Sokrates, či čo, neviem, či nejaký proste z greckých filozofov povedal, že nie, že viem nič, že nič neviem, ale niečo v tom kontexte povedal, alebo to bol Descartes, neviem. Niekto povedal proste, že ja viem iba to, že som ja. Hej? A to bola akože tá objektivizácia toho pozorovateľa vtedy, potom sa zistilo, že respektíve, jak sa pokročili technológie a neviem čo všetko, že my môžeme vyrobiť tak komplexný systém, ktorý si bude vedomý všetkého možného, nemožného a proste stále je neskutočný. Hej. A takisto, uh, ako ja viem, že hej, že ty máš pozorovateľa, že, že ja viem, že ja som pozorovateľ. Hej. Viem to povedať objektívne, lebo pozorujem, čo sa deje. Uh, ja neviem, že ho máš ty, No. ja sa neviem prepnúť do tvojho pozorovateľa a teraz akože ja vychádzam z predpokladu že ty si taký istý človek ako ja, bo vyzeráš obdobne aj keď kus chudšie a kus viac pocetovane takže asi aj ty budeš mať pozorovateľa nejakého, hej? Máš pozorovateľa? A keď ti poviem, že nie Tak mi to celé pokazíš tak Jasne, že mám No, vidíš, ja ti napríklad neverím <laughs> Ale dobre, má aj mačka pozorovateľa? Dobrá otázka lebo mačka sa nespráva tak ako ja. Vieš, tej mysle, v tej, akože v tej trojčlenke, hej, že pozorovateľ, mysel a telo, čo niečo koná, devizou tej mysle je, že dokáže sa sama na seba pozrieť. Hej. Toto nevie, pokiaľ viem, nevie to žiadne iný živočích, nevie robiť seba reflexiu okrem človeka. Dobre hovorím? No dobrá, ale toto je funkcia myslenia. Áno, ale... Lebo pozorovateľ nevie... Nerobí nič. Nerobí nič. Áno. No, lenže, no a toto to je problém, že teraz sa dostávame do toho, že či je pozorovateľ vedomie. Áno. Alebo či je to pozorovateľ ešte za vedomím. Či je to, lebo pozorovateľ môže byť niečo Áno. už trošku ezoterické. Áno. A teraz, ja poviem, ja presne do toho bodu sa chcem dostať, do ktorého som, teda sa teraz dostanem, do ktorého som sa chcel dostať, ktorý si načal, je, že ja vychádzam z predpokladu, ty si mne podobný, teda ja vychádzam z predpokladu, že Máš, tiež v tebe sedí nejaký pozorovateľ, ktorý akože sleduje, čo sa deje v tvojom živote, tebe, hej? A akože vníma cez teba, ty si len nejaké zariadenie na pozorovanie sveta, mikroskop, hej, alebo nejaký senzor, alebo čo. A teraz, vychádzam z prepokladu, lebo správaš sa takisto ako ja, máš podobné veci, máš nejaké, neviem zmerať, ne, neviem zistiť prítomnosť pozorovateľa v tebe. Mohol by som teoreticky uvažovať, že v mačke sa takisto nachádza pozorovateľ, lebo je to živá bytosť, beha, blika švici, neviem čo, proste akože. A vychádzam, akože robí to, čo robia veci, ktoré sú podobné mne. Hej? Je, sere, žere, spí, neviem čo, uh, žije. žije. Hej? Zatiaľ vieme, že ten pozorovateľ je asi stotožniteľný so životom. Čo to, čo je živé, by teoreticky podľa tejto úvahy, Málo mať pozorovateľa. To vychádza, je to strašne sebecké a strašne na vode postavené, lebo to vychádza z toho len, že ja mám pocit, že dačo mám v hlave v Ale teraz, uh, toto sa dá rozšíriť aj ďalej. Hej? O tom je teda tá teória vedomia, hej, ku ktorej sa chce, chcem celý čas snažiť dostať, že môžem ja povedať, že táto myška má pozorovateľa? Moc <laughs> môžeš. No môžem, ale akože nemám na to nejaké extra dôkazy, lebo mm. ja viem povedať, že Zaz, existuje niečo také, čomu sa hovorí, že zázrak života, hej, kresťani sa to strašne privlastňujú, a to je, že zázrak zrodenia, splodenia, proste, mm -hmm. že stane sa nejaká mágia, hej, proste, mm -hmm. čachre-machre, ako v skutočnosti si môžeš pozrieť celú data, knižnicu takýchto videí, a, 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 kde a, a sa to deje. A panna bez sexu otehotne. A... Zázrak života. Nie, toto sa neberá, ako zázrak života. života. To nebol zázrak života. to je iné, to je zázrak splodenia. Hej. To zázrak klamstva. Nepoškvrdeného počátia. Mm -hmm. Vraj. Ale údajne. <laughs> <laughs> ale proste, že ty máš celú knižnicu, hej, Pornhub sa volá, ktorá hovorí o tom, ktorá ukazuje, ako sa vykonáva ten zázrak spodenia. Hej? Ale stále je tam akože nejaký, je tam nejaký ezoterický element, že, ktorý proste príde a teraz akože, či je to Boh, či je to vesmír, či je to počate, či je to zázrak života, či je to čo, ktoré príde a teraz aj do toho, do toho, do tej veci, ktorá sa vytvorí pri tom akte, ktorý si môžete nájsť na, na Pornhube, hej, pri tom spodení, a sa do toho niečo môže vložiť. Je tam nejaký mystický element a to je ten pozorovateľ. Hej. A teraz ja, keď si pozriem videa, ako sa vyrábajú myšky, tam není žiadne, ako, to není na Pornhábe. <laughs> to není akt, ktorý proste, nemôžem povedať, že a v jednom bode, No a... náhodou, neviem či si sledoval no. na Discovery, bol program, že ako sa to vyrába. No to je ako je to, je to veľmi hypnotizujúce, áno. A miestami lepšia hoňka ako na porne. <laughs> Technicky za to, hej. Technicky za to, ako že vidieť tie veci, ako sa sami robia a ako... No a to vec, automatizované. veci, hej. Ako veci robia veci. Hej, a ako je to super, no. hej? ale akože je to také, že vieš, ten zázrak života stále není akože našou mysľou uchopiteľný. O, mňa zaujalo teraz, čo si povedal. O, toto mi nedoplo takto, že sa na to dá pozerať z tejto strany, že, že si povedal, že pri tom akte počatia je niečo vložené no. do toho života a to sa potom akože prejavuje. Toto je napríklad o, uhol pohľadu, ktorý som vôbec nezohľadnil, že takto. Lebo mne to skôr príde, že, že tie živé živočíchy alebo rastliny, alebo tie živé veci, bytosti, len dovolujú tomu vedomiu sa manifestovať. Že to vedomie je. No. Lebo ak má byť objektívne a nemenné a pevné, tak nemyslím si, že sa vklada. Musí byť. A tým, že len vznikne nová živá hmota, len v tej hmote dostane ďalší priestor sa manifestovať. Uh -huh. V myške možno nemá priestor na, na realizáciu, na, na prežívanie subjektívnej skutočnosti. Uh -huh. Lebo tam nie je tá forma, ktorá mu to dovoluje. Áno. Zase ja si ma predbel do púče. Ja sa to snažím pekne pomaličky rozobrať a ty urobíš takýto logický skok. <laughs> Ale dobre, hej, v princípe som toto chcel povedať, vieš, že akože, že vidím styčný bod medzi mnou a mačkou, vidím styčný bod medzi mnou a včelou, hej, lebo akože na druhej strane, keď sa pozrieš na mŕtvého človeka, hej, alebo na akúkoľvek mŕtvolu, alebo na falad mesa, ktorý proste akože je capnutý na stole, to meso má bližšie k tej myške, hej, nevykazuje, nie, nie, nebaví sa to s nami, že Janko, neviem čo, super, dobre, dobre, uvažuješ, nie, proste tá myška sedí na stole, není je inertná proste. Nevykazuje žiadnu aktivitu sama o sebe. Nie je to, nevidíš žiadnu svoju vôľu. Nič ma s tou myškou nespája. Mm -hmm. Mám, keď sa pozriem na živú bytosť, či je to včela, vlk, ty vole, ja neviem čo. Spája ma s ňou niečo, lebo sme obidva vidím, že sme živí. Hybe sa to, hej. A dokonca aj keď sa pozerám na, na tie tvoje discovery, hej, že how it's made. Vidím tam tie kovové stroje, ak tam makajú, proste nie je to ľudské, nie, nie je mi to blízke, nie len, že ani ľudské, nie je to živé, proste je to akože niečo studené, nežiari nie, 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 z toho život, proste vidíš tu, nevidíš tú tu aktivitu. Nie, máš pocit, že to nie je to isté, čo si ty. Na druhej strane, keď vidím falat mŕtveho mesa, takisto viem, keď mám steak na stole alebo niečo, proste, alebo v kaufláne sú vyložené, takisto s tým nestotožňuješ, lebo nie je to živé. Hej. Mm -hmm. A teraz... Ale čo keď to v sebe takisto, hej, ak si teraz teda urobil tento logický skok, to neznamená, že to nemus nemusí mať vedomie. Nemá to potenciál na to, aby toto vedomie, teda vedomie to určite nemá, lebo nemá to potenciál nie zvedomie, hej, jak si povedal o tej myške. Nemá žiaden, vieme povedať, že veľmi presne, dalo by sa povedať, hej, že akože nositeľom vedomia ako takého je pravdepodobne ľudský mozog, alebo mozog vo obecnosti nejaká nervová sústava. Dobre hovorím? No, Hej, ale vidím tam nejaké tieto... Áno, aj ja tam vidím, ale pre zjednodušenie situácie. Hej, to mm. začneme takto. Um, nositeľom vedomia u živých bytostí je nervová sústava. Lebo pokiaľ odstrániš nervovú sústavu, so 100% pravdepodobnosťou spravíš z mačky myšku túto fyzickú myšku počítačov, hej, mačka sa už nespráva ako mačka, má ďalej odo mňa, má bližšie ku tomu šutru, ku, tej, ku tejto počítačovej myške, ktorú držím v ruke, proste, hej? už to nie je, už to nie je živá bytosť, už pre mňa zase raz som bližšie živé živočíchovi ako kusu mesa, hej? a teraz akože keď z tej mačky odstrániš trnovú sústavu, spravíš nej kus mesa, Hej, hey, ja napríklad pri týchto debatách o vedomí mám vždy taký pocit trošku, že Taká glorifikácia života tam ano. prebieha, no. hej? že logicky, lebo sme živé bytosti, tak sa na ten život pozeráme, že to je niečo špeciálne, aj keď väčšina sveta je neživá. Mhm. <laughs> Jak som ja raz povedal kamarátke na vysokej škole, keď som bol opity, to si počul tú starku? No, škoda. No Takže, ale povedz, no, storku, Lebo máš pocit, že, <laughs> že, bolžitý, že, že, zaujíma ľudí tá storka. Je, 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 ja, ja suznam, som sa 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 strašne pobával. a no, potom no, mi to povedz, doľahlo povedz, to na mňa, hej. Povedz. Že akože boli sme niekde pri Pity, v Krčme sme sedeli a ona mala také strašne hypisácké tendencie a bola veľká Grim písáčka, a neviem čo všetko a ona taká povedala, že bože, a sa rozčulovala, jak tu my to ničíme, ten svet a tak ďalej a tak ďalej, hej, a ja som proste, a že tu nie je prirodzené celá táto technológia, títo ľudia a ja som opitý povedal, že prirodzené sú mŕtve šutre proste, že my sme anomalia, hej, pre vesmír, proste, že všetok vesmír, ktorý my poznáme, sú mŕtve šutre. Jediné, čo nie sú mŕtve šutre, je to tá niekoľko kilometrová vrstva na Zemi, hej, tento film obalený, čo, akože, keby si bol nejakým ozemšťan, to pravdepodobne v obrovskej škále táto planetu umieš, bo ti to príde nechutné, hej, proste. Takže len tak, hej, že máš pravdu, proste, že je veľmi egoistické a veľmi životocentrické sa pozerať, že prečo by teda vedomie, keď tá, akože tá, vec, ktorú ja mám pravdepodobne s tebou a pravdepodobne s máčkou spoločnú, prečo je to exkluzívne iba pre mňa, pre teba a pre máčku? Prečo to není exkluzívne pre túto myš? Počítačov. <laughs> to je confusing, lebo mačka a myš. <laughs> Prepačte mi, posluchači, lebo ja tu šermujem s počítačovou myškou alebo kameň, nahod, hociaký náhodný, alebo čo, nemusí to mať medium, môže to byť proste iba vzduch, priestor, alebo absencia vzduchu, je proste vákum vesmírne. Dokonca ani, ani priestor sa ako taký, hej, lebo vieme, že vesmír je ohraničený, teda, no, áno, je ohraničený, takže proste vedomie je ako také, teoreticky, o tom teda hovorí teória vedomia, že nie je atribútom živých bytostí, ale je atribútom univerza ako takého, a živé bytosti sú v podstate iba takisto, ako keď všade okolo nás sa nachádza radiové vlnenie, hej, takto, myslím, že ty si mi to takto akože prezentoval, to bolo veľmi pekne povedané. Všade okolo nás sa, sa nachádza radio vlnenie, či už je to slnečné žiarenie, hej, či už je to proste televízor, či už je to Wi-Fi, cez ktoré nás pozeráte pravdepodobne, hej, akože to sú veci, ktoré sú pre nás neviditeľné. Či je to 5G, ktoré vás ovláda, ktoré vás zabije a koronou nakazí, hej. Tak. A, takže všade okolo nás sa to nachádza, ale nevieš o tom. Pokiaľ nemáš v ruke telefon, ktorý ti povie, že áno, nachádza sa tu Wi-Fi, tak to Wi-Fi nemáš ako zistiť. Ty vieš dokonca s tým Wi-Fi aj nejakým spôsobom interagovať. Hej, pozeraš nás na internete práve, počúvaš. Hej? Čo znamená, že cez nejaký server, neviem kde, proste tečú informácie vzduchom, hej, cez elektronické vlny, ktoré sú pre teba ťažká magia, proste, lebo nevieš to vysvetliť, väčšina ľudí nevie, ako to funguje a tak ďalej. Ale máš v ruke vysielač, ktorý to proste pretavuje do reality. Hej. A toto by mohli byť v vôzokách živé bytosti pre, pre, vedomie ako také, že akože vedomie môže byť ako 5G. <laughs> to je dobrý titulok, vedomie ako 5G. <laughs> vedomie môže byť ako 5G a živé bytosti sú veci, proste, ktoré ho sfunkčňujú, hej? respektive ktoré ho vedia interpretovať a dotláčiť do, do sveta ako takého. Ja ako práve, že hej, vôbec nemám problém s tým, že, že vedomie by mohlo byť, áno, všade, aj v neživých veciach, dopravím. Pre, prečo nie? No. Hej, o, mňa tá exkluzivita pre život vôbec nejak netlakuje. Dokonca teraz rozmýšľam nad tým, že by, či by to nemalo, či by to nejak nezapadalo nejak tak logicky trošku do, do evolúcie, že ak by pravdepodobne vedomie je niečo tak akože vysoko, no. že sa ho síce evolúcia netýka, ale dajme tomu, že Svet sa cyklicky, akože správa rovnako na rôznych úrovniach. Mm. Čiže možno aj vedomie, časom by sa vyvíjalo do tej formy, alebo niečo by sa vyvinulo, aby dokázalo sa uvedomovať. Áno. Dokonca... A to by, mohlo byť, uh, to by mohol byť život. To je akože od na tom je postavená antropická teória. Hej? Tiež myslím, že Bostromová záležitosť. Už som no a on je slávny a ja to tu vymýšľam za behu. Ani, ani, som nečítal tú teóriu a ja to tu vymýšľam a on je slávny. No. Ah. Ale ako neviem si presne, akož dokonca, že antropická teória, uh, neviem, či sa to nesnaží vyvrátiť nejakým spôsobom. Nie som, dávno som to riešil, dávno som to čítal, hej, ale akože v princípe, akože sa hovorí o tom, hej, že teda nie je to dôsledku, nie je to vec o antropickej teórie, ale akože tak antropológia, teda, antrológia, či ak sa to volá, proste tá filozofická disciplína, ktorá sa zaoberá týmto, hej, akože e, problémom vedomia a podobnými vecami, tiež sa akože schyľuje k tomuto kontextu, že život ako taký by mala byť m, ja, snaha toho nejakého vedomia o, o prežívanie mm. s, s univerza, mm -hmm. hej. Dokonca čítal som aj také, akože, ale to už sú high level bullshit veci, e, že akože vesmír, v ktorom my žijeme, je veľmi špecifický, hej, lebo akože my vnímame vesmír skrz, alebo teda každý človek, ktorý žije svoj život, hej, proste vníma ten svet, v ktorom sa nachádza skrz nejaké štyri merateľné veci, základné merateľné veci, hej. A to je pozícia v priestore, ktorá má tri rozmery, hej, a pozícia v čase, ktorý má akože jeden rozmer, proste sekunda, ktorá ubehla od začiatku univerza, hej. Aj keď tam sa to troška komplikuje, ale nejdeme do relativit. Ale to je, to je v svet, v ktorom sa hýbeme. Čiže som dopredu, hore, dopredu, dozadu, hore, dole, doľava, doprava, plus v čase. Hej, akože, takže, lebo viem povedať, že toto miesto tu existuje dlho, akurát, že v čase sa menilo. Hej, čo znamená, že jeho pozícia tzv. spartiálna sa nemení priestorová, ale temporálna sa mení. Hej. No, a teraz... Sranda napríklad je, že keď sa robili matematické simulácie univerz, možných a nemožných, hej, lebo akože nevieme napríklad, čo, jak, či je to jediný vesmír, ako tak, tak ďalej, sú miliardy ťažké fyzikálne veci, tak sa vyvinul sa taký vypočet, neviem, ak sa volá tá rovnica, respektíve to je taký graf, ktorý hovorí o tom, že ako, e, nie že znesiteľné, ale ako udržateľné je univerzum nejaký. Keby si vytvoril vesmír, ktorý má len dva rozmery, hej, a priestorové, a jeden časový, tak nemôže v ňom vzniknúť uh, inteligentný život, lebo na vznik akože inteligencie ako takej potrebuješ nervy. Hej? A nervy musia byť v troch dimenziách reprezentované, lebo keď nie sú, tak nedokážeš vytvoriť komplikovanú sieť. Hej? Keby si urobil univerzum, to teraz akože bucham od, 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 od brucha, hej, lebo akože veľmi detailne som to študoval, proste viem, vedel by som nakreslil ten obrazok, ale neviem, jak to volá, takže by som to dlho googlil. Keby som si vytvoril univerzum, ktoré má iba, ja neviem, jeden priestorový, priestorový rozmer a dva časové, dá čo je zle. Hej, dá, sa to tam zosype matematicky. Proste všetky možné, nemožné kombinácie, ktoré si vieš predstaviť, sú nevalidné pre vznik života, iba táto jedna, v ktorej sa my pohybujeme. Akože v skutočnosti je tých rozmerov viac. Hej? Ale akože to sa bavím, že o spartiálnych a ako mm -hmm. temporálnych dimenziách. E, hej, rozmeroch. Takže veľmi zjednodušene povedané, je, je nepravdepodobné, že by život mohol vzniknúť v, v iných počtoch rozmerov, ako je. Hej, a toto je akože vec, ktorá sa takisto nahráva tým, tým e, vedomologom, alebo filozofom, čo riešia to, to vedomie, že vedomie vzniklo práve v tomto vesmíre, lebo vieme, že ho máme, teda ja viem, že ho mám, neviem, či ho máš ty, hej, ale to už sme si... Vychádzame z predpokladu, že všetci máme vedomie, nie ideme tu dekonštruovať nejaké veci. Tak vedomie je možné, že tento vesmír mal umožnený vznik práve preto, aby sa v ňom vedelo udržať vedomie, hej. No, no, ale to presne sedí, ne, lebo aj evolúcia funguje tak, že prežije len to, čo môže prežiť, ne. Áno. To, čiž, čo ničo čiž, neprežije, nie je validné. Hej? To, čo neprežije, neprežilo. Áno. <laughs> čiže to nie je pozorovať. Je veľmi pozorová. redukcionistické, ale dobre. Ale je to tak. Áno. Vedomí, ktoré sa snažilo uvedomiť si uh, same seba, mohlo byť nekonečno. No. Ale toto jedno, vieme povedať, že sa mu to podarilo. Hej. Veľmi nekriticky, veľmi Čiže teraz si, teraz si predstav tu hej, že dajme tomu, že Big Bang mohol byť ten moment, kedy sa vedomiu podarilo vytvoriť podmienky to bol ten, na uvedomenie si samého seba. To bolo ako dávno? Ježi, neviem. 15 miliard, či Môže byť. Rokov? Nejak tam akože sú to desiatky miliard, alebo teda medzi jednotkami desiatkami miliard tie rady. Čiže predtým kto vie, ako dlho to vedomie kontemplovalo, že čo zo so sebou, hej? No. a potom 15 miliard rokov mu trvalo, no, život vznikol skôr. Uh -huh. Tak nevieme presne. Hej. Nevieme, nemá... nevieme nejaké číslo, že kedy asi prvá nejaká Jež forma života môžem to skúsiť vznikla. vznikla. Čiže pred 15 miliardami rokov sa konečne vedomiu podarilo dať do pohybu veci tak, a aby nastolilo trajektóriu, že niekedy o neviem koľko rokov, si bude môcť začať uvedomovať sáme seba. Mm -hmm, dobre, takže mám pre teba fun fact. Um, hodím, to na, hodím to na browser, nech ľudia budú múdri s nami. Polu. Takže, ne, toto je hej takisto Wikipedia, pozeráme sa na Wikipédiu a je to článok, ktorý hovorí o najskorších možných formách života. Mm -hmm. hej. A teraz ako, ježišmarja číslo. Zoomuj. Nie, niekoľko čísel. 4 bilióny rokov. Uh, stredná hodnota, respektíve naj, najskôr dokázané veci, to sú asi fosílie, je uh, 34. 3, 3 miliardy 465 miliard, hej, 3, 3 miliardy, miliardy rokov dozadu. Je najstaršie možno fosília, ktoré voľne ide na 3 hej? miliardy? 3,5 miliardy. 3,5 miliardy. No. To je dokázané. Predpokladané Ži, že... je akože hey. 3,77, 4,28 a 4,5. A... 4,5. Takže dáme, že 4,5 miliardy. Dajme tomu, že bolo šikovnejšie 5. <laughs> 5 nie, lebo že formácia Zeme je 4,54 miliardy rokov dozadu. Akože Takže takové... 4,5. Áno, 4,5. Čiže dajme tomu, že 15 miliard rokov dozadu sa dali veci do pohybu a trvalo 10,5 10 miliardy rokov. Uh, než si začalo vedomie uvedomovať same seba. A začalo prežívať konečne svoj vedomový, vedomostný, kolotoč. vedomý život naplno. A vyvrcholilo to dnešný deň natáčaním v... tohto podcastu. A vyvrcholilo, presne, tam som sa chcel dostať, že... Konečne ťa ďalších 4,5 miliardy rokov to trvalo, kým sa dostalo do bodu, že vyrásla morálna vyšina. No. To je pekné. A teraz, a my sa čo, ale, čo ale môže byť problém? Lebo sme práve ukončili univerzum? Lebo čo ak si povie vedomie, že Má najlepšou treba prestať, už, už lepšie nebude. Toto no. je môj vrchol. Chlapci uh, Vália. Hej. A a to, že majú tu nie, už je znak, že, že vedomie, Degradácia už že, vedomie že už sme za, za vrcholom a vedomie už to začína baliť. Čiže už teraz neviem, že či máme byť radi z toho, alebo... Môžete nám ďakovať, vytrhli sme z mizerie Hejs. existencie. Ty, čo zvažovali samovraždu, nám môžu ďakovať, <laughs> už to nebude dlho trvať. A tým, čo sa pačilo, tak... Nemáte za čo. Aj tak je život, není vždy fér. No, to je pravda. Niek, niekto sa narodí ako vrchol vedomia a nie, <laughs> niekto nie. nie. <laughs> a čo, ale akože problém v tom, že miesto to celkom páči. Čo? No, no, život. Ja? A ako, ak mám byť teda súčasťou jeho konca, respektíve byť No nie, tak, tak bolo by blbé, keby si bol na morálnej vyššine a nepáčil by sa ti život. To je pravda. To už to by to si je... bol nevďačná kurva. No, kalašek, teraz sme sa bavili o tom, že, sme narcis, že som narcis môžem už byť aj nevďačná kurva, ne. To je najmenej. No. Už ozočuješ ma tu Boha už 15 častí. Ah, si teraz vrátim pri sám. Nebudeš na to čakať. Hodím ti nejakú sprostosť do schránky, alebo čo? Mm -hmm. Neviem, ne niečo trapné. Mm -hmm. ah, dobre, no. čo, sme debatu, vyriešili sme... To, minule sme vyriešili rasizmus. To sú akože príliš slabé goals dnes sme vyriešili univerzum ako také. Ináč ako len tak by the way, hej, teraz už troška bez, bez randy. Je to veľmi zaujímavé čítanie, hej. Ako, ak by ste náhodou teda chceli a, chceli sa cítiť že maličko, hlupo a insignifikantne, tak proste načítajte si niečo o teórii, akože o antropickej teórii, alebo akože o teórii mysle, teórii vedomia, alebo môžete začať tým deskartovým demonom pokojne, hej. Akože, ak sa chcete, no a to je presne to, zase raz, okľúka 1500, ak sa chcete nejakým spôsobom vystresovať a zistiť, že život ako taký nemá zmysel, neodporúčame samovráhom, lebo môže to byť puš. není to na nás. ako Fakt, užívajte si to. Život je super. Tak ale keď teda chcete sa vybrať do týchto hĺbín depresie a úzkosti, tak môžete si načítať tieto veci. Naopak, to môže byť veľmi oslobodzujúce. To je to presne. Ale ja si myslím, že každý... Myslím si, že každý človek by za život mal kontemplovať nad tým, Áno. čo je vedomie a čo je skutočnosť, je čo je veľmi, realitá. Je to veľmi obohacujúca skúsenosť a to nemyslím len z takého toho oh, o hľadiska, že bude a možno môžeš... aj v rôznych častiach ako etapách svojho života by sa mal vrácať k tej otázke a Myslím si, že bude mať nové, nové pohľady a nové no. vedomosti. To je, to je presne toto, hej, že akože to není takisto, je to proces. Hej, ak si hovoril o tom, že akože človek, to, že človek by sa mal mať rád, to není, že sa staneš, áno, máš sa rád, konec, proste zatvárame, hej, vyriešený problém. Je rasizmus napríklad, <laughs> ale um, proste mal by to byť nejaký proces, hej, že človek by mal stále skúmať nejak retro, uh, reflexívne, retro, retro či ne, retrospektívne, introspektívne, hej, akože, možno, že aj retrospektívne, introspektívne, skúmať ten svoj vzťah ku sebe a k tomu, čo sa deje v jeho hlave a čo sa vlastne to, a jeho pozícii vo vesmíre, lebo napríklad jedna sa zaujímavých vecí, veci, ja takisto, keď som to riešil, som troška tomu sa hovorí, že uh, to má nejaký názov, ne? že, akože, že existenčná kríza sa to volá keď človek narazí na niečo také, že preboja živého svedy nezmyselný, nemá to zmysel, čo tu ja robím a tak ďalej. A teraz ja som sa teda dočítal, možno, že to bolo aj pod ťarchou nejakých tvojich psychologických vplyvov na mňa, alebo čoho, ale ja som sa... Pod môjho šarmu. Pod ťarchou môjho nezmysel... ah, no to... po nekonečného, neodolateľného šarmu. Tak povieš. bol si očarený. Bol si očarený, to je len tvoj obranný mechanizmus, lebo ja, ja. inak by si ma musel uctievať. Uh -huh. ja, Mal taký... potrebu sa kľaknúť na kolana, doma nie, máš taký malý oltárik, že ja som ho videl. <laughs> no, Vždy, keď prídem, tak síce musím čakať chvíľu, kým ho rýchlo zakrieš, ale ja som ťa prekúkol, viem, že tam je malý oltárik, ale to je OK. Ja si to cením a ja to beriem na vedomie. Yes, máme existenčnú krízu teraz dopytnú. <laughs> vyvolal. Instant. Neviem, prečo tu sedím. No. Či, či si mi znechutil teraz fakt, akože bytie na chvíľu. Musím sa dostať do kopy, počkaj. A život nemá zmysel, toto je celé bezpredmetné. Akože v podstate pozitívne na tom je, že keby som ťa zrazil, tak v princípe sa nič vážne nestalo. Mm -hmm. Ale dobre, nejdem to riskovať pre Keď ťa náhodou zrazí niekto dneska, tak mám problém, ak svinia vyššie, vieš o tom. A tak si dávej pozor, prosím, na ceste. Keď ma náhodou nejaký červený golf zrazí, môž, môžeš mať z toho Nie, Ke, že by to Keď teraz... budeš zavolať mám, toho <laughs> že, že mám alibi. V prípade, že by sa Šáňo neuk... Že tu budem sedieť sám, hej, ako to je trend, že sa znižuje počet ľudí v podcaste. Ak tu budem náhodou o že sedieť sám, viete o tom, že niečo sa stalo, ale podržite ma, hej, že... <laughs> no. Dobre, čo, čo som chcel povedať? Do... Dať čo za existenčnou krízou. Hej, existenčná kríza, áno. Mal som, asi každý. Mal si existenčnú krízu niekedy, Šanko? -ca -ca v strednej škole si hovoril existenčná kríza, hej? <laughs> no ale dopovedz, bo no. ja k tomu hey. tiež mám čo. Existenčná kríza, akože asi každý, čo to zažil, minimálne ja som to určite zažil, hej. Anekdotálne môžem povedať, ľudia aj z môjho okolia to asi zažili. Čo tiež, Ves, mali sme, každý má rozhovory, hej. Tak pokiaľ není chlap a nesnaží sa držať svoju pozíciu v, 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 v svorke, tak každý proste má nejaké rozhovory, rieši veci a tínežeri často majú existenčnú krízu. To je asi ten aspekt toho, že to vedomie sa nejakým spôsobom vyvíja, pracuje tá myseľ, hej, akože je to také, že snaží sa človek nájsť svoje miesto vo, vo vesmíre. No a keď som sa prvýkrát teda dopracoval k tej, týmto veciam, hej, že simulačná teória a podobne, ktorá v podstate ukazuje, že je to že ľudský, ľudská myseľ, ľudský život je irrelevantný a je to akože toto. V podstate celé je to také, že na čo tu sme. Tak uh, som sa dostal k tým nejakým zenovým materiálom a podobným veciam. A kopec ľudí, respektíve, nie že kopec, ale asi každému človeku, to začal pries kľúčujúce, je to taký ten záchvat úzkosti, že pre Boha živého má zmysel tento život. Proste prečo to celé neškrtnúť, hej? Je to trapenie, hej, aj buddhisti dokonca hovoria, že život je akože trapenie, utrpenie. utrpenie. Ale to je tá pekná vec na konci toho, že ono tá ničota v úvodzokach, respektíve tá nezmyselnosť toho bytia samo o sebe, uh, je strašne oslobodzujúce, keď sa nad tým zamyslíš. Lebo to je také, že ty sa niečo snažíš, ty proste celý, a hlavne hej, ja ako teenager som mal takú potrebu sa do niečoho vpasovať, vtesnať sa do nejakej konformity, do niečoho, čo sa od, od teba spoločnosť očakáva, alebo vesmír na teba tláči tvoje okolina na teba tláči, chce ťa vtesnať do niečoho, hej. Ja som teraz tučný, takže je to smiešne. Teraz už len do nohavica Už chcem ale mám dobre, veľké, široké. Mám priestor, neboj sa. Ale proste, a to je, aj odtiaľ môže pramenúť, hej. Akože to môže byť tam tým ja neviem, spúšťačom tej existenčnej krízy, že to je to také proste utrpenie, nič pozitívne na tom vidíš, ale krásne na tom je, že v konečnom dôsledku, keď sa na tom uvedomíš, že na ničom mi nezáleží, to znamená, že nič vážne sa nedie, to znamená, že v princípe je to voľná jazda. Hej? A teraz by som rád citoval môjho bulbeného komika, um, ktorý už nie je medzi nami. A Šaňovi ako sa volá. <laughs> Bill Hicks. Bill Hicks, áno. A on akože mal takú jednu krásnu sketch um, a on v tom sketchi hovorí, že život je ako uh, jazda na... jak sa to povie? Horské drahe. Proste netreba to horotiť. To je tá oslobodzujúca oslobo oslobodenie skrz tú existenčnú krízu, že je to jazda. Proste to, že to nemá zmysel, neznamená, že to je akože nepodstatné. Hej? To len znamená, že si to môžeš užiť, celú tú jazdu proste. A to, že to už je jedno, čo ti prinesie proste. Hej? Ten život je cesta hore, cesta dole. Doľava, doprava, thrills and chills. Hej, ako on to krásne hovorí, že akože na jednej strane je to nejaké vzrušo, na druhej strane je to nejaký oddych, niečo príjemné. A akože to je tá, ten oslobodzujúci, os, už mám pocit, že sa motám dookola, hej, ale akože, to je ten oslobodzujúci aspekt, v podstate ste voľní, môžete si robiť, čo chcete. Na ničom nezáleží, ale to nie je zlé, to je dobre, lebo to znamená, že čokoľvek vy, dávate, vy ste ten, čo dávate hodnotu tomu životu. A čo si vy vyberiete za hodnotu, to je tá hodnota. Nikto iný vám to nie. Neexistuje žiaden tribunál, ktorý by vám to skritizoval. Neexistuje nikto, ktorý vás akože to vie zrušiť. Nik, vy ste sami pánmi svojho života a môžete s ním naložiť ako chcete. Môžete robiť čo chcete a nikto vám na to nemôže povedať ani pol slova. Jedine, že urobíte nejaký pruser, <laughs> Ale akože zase raz, vy sa budete spovedať iba sami sebe v konečnom. Nikto vás vám... nemôže súdiť. Okrem ano. sudcov. Áno, <laughs> hey, ale akože to sa máme zase raz v kontekste, hej. Um, môžeš robiť bordel, nikto ti nehovorí, teraz nie, že budeme ty podnecovať k alebo čo, ale proste akože to neznamená, že pravidla neplatia. Pravidla platia, hej. Ale vy ste ten, čo si stanovuje cieľ. Pekne si to povedal. Pekne si to povedal. Toto je, toto je ale tam je to tiež na zamyslenie, že či napríklad tie charakterové črty nemajú vplyv na to, ako ty rozlúštiš túto otázku a ako naložíš s lebo vieš, čo ťa delí od toho, aby ťa to oslobodilo, alebo aby si sklzol do nihilizmu, alebo rovno ku samovražde. No to je veľmi dobrá otázka. Ďalšie, a ďalšie, čo som chcel povedať, je, že hm, tá existenčná kríza, väčšina ľudí ju zažije. Uh -huh. Áno, v 15 rokoch, lebo, jak si povedal, pravdepodobne tam je nejaký biologický proces, kedy, kedy sa ten teenager potrebuje uh, oddeliť, akože vyselektovať voči ostatným ľuďom, že uh -huh. identitu, identitu personalitu, že je to on, je to osobnosť. Lenže tým, že má len 15 rokov, žiadne skúsenosti a, a tie hormóny a tá hlúposť, čiže v tých 15 rokov tá existenčná otázka určite nie je vyriešená. Hej. Tá kríza je prežitá, ale nie je vyriešená určite. Preto, preto by som, preto asi treba vyzývať ľudí, že sa k tomu treba vrácať, lebo pravdepodobne to nie je vyriešené. A ak to je vyriešené, môže, je veľká pravdepodobnosť, že je to vyriešené zle. Mhm. Uh -huh. Čiže treba to znovu otvoriť, otvárať a, a špekulovať a pozerať sa na to, že, že čo s tým sa dá viac alebo ďalej urobiť, lebo presne kde je napísané, že v 15 rokoch dojdeš do toho bodu, že som oslobo... A As, asi sa to nikomu, možno zopar ľuďom sa to stalo, hej. Čak buď toto, nie? Dalaj Lama, ty kokos, on je, že ah, z 12 je osvietený a je už Dobre, ako Dobre, ale za Dalaj Lamom prišli traja mnisi. A no, mu povedali, v troch, budu, rokoch si mu, osvietený. v troch mu pliasli po hlave, vyholili mu plešku a povedali, že budeš osvietený. Nemal na výber. Aj Budhovi to trvalo, neviem, koľko, v 40 či koľko rokov mal dospelý princ bol, či 30. Uh, čiže tiež celoživotný proces, uh -huh. Nik nikdy nekončiaci a... Múdry si už fest. Múdry som je A uh -huh. Ja už neviem, čo som chcel povedať. Chcel som to nejak prepojiť s tým, že, že sa vr znovu vrátime k tomu, že, že ako neskloznúť do tých nihilistických vecí. Aj na tie zlé chodničky, lebo viem, že napríklad... O v psychológii alebo vo filozofii existencionalizmus sa s tým zaoberal uh -huh. extenzívne. No a tam boli prípady, že napríklad terapeut dospel so svojim klientom k tomu, že áno, správne východisko je smrť. A normálne mu to odobril a, človek sa, a, a človek sa za sebou vraždil a ešte si za to zaplatil. A akože potrželo hm. sa čteno vyriešený problém. A v tej dobe to bolo ako, že to bol ten štýl, hej, to bola tá škola, takže to bolo asi, že možno to bolo vrchol tej školy, hej, lebo zjavne, hej, keď sme sa o tom učili. A ako už, už sa to, už sa to nerobí, už sa Pouďaka. to nedela ale je to tiež zaujímavá úvaha, že, že no dáva to zmysel, hej. Problém je v tom, hej, jak sme práve povedali. Dáva aj nedáva hej, to je to, že, jak sme práve povedali, keď si sa ty rozhodne, že cieľom tvojho života je smrť. A keď vedomie je stále. Keď si, áno, keď to máš obuchané, keď ti to dáva zmysel, keď to má hlavu a petu, tak akože ono to je také, že prečo by si mal akože, vieš, je to sprostosť. Ja nehovorím, že je to zdravý stav, hej, lebo akože takisto to vedomie, my sa nebavíme o vedomie ako o niečom, svetom, hej, čo sa nám vznáša nad hlavami a, oh, a zosiela tú dobrotu, alebo neviem čo všetko, proste vedomie je, hej, zase raz, keď sme si to rozdelili na začiatku na toho pozorovateľa, na to, na to myseľ, na to vedomie a na toho, uh, na toho vykonávateľa, hej, na tú mesovú babiku v úvodzovkách, tak akože tá myseľ, ten druhý stupeň, hej, to je akože to, ten, nástroj tej introspekcie, ono je bohužiaľ stále vsadené v tom mesovom panakovi, hej, a ten mesový panak môže byť od veci, Proste môže byť vadný. Videl som... Mm, ma mm. no. Jak to bolo? Uh, Čo? Mech z kosti <laughs> obalený ano. svalovým brnením. brnením. hej. Tak. Že človek, človek si myslí, že človek je človek, ale človek je v skutočnosti iba mozog, nervová sústava, ktorá se pilotuje, pilotuje kostenný kosteného mecha, kosteného robota, ktorý má brnenie z mesa. <rý> Takže, akože nikto no, hej, proste pokaž, pokiaľ, máš pokazaného pána Čika, tak akože ten mozog môže dojsť k blbým záverom, lebo on je takisto ako všetko ostatné v tomto vesmíre, aj on podlieha nejakej entropii, podlieha nejakej skáze, sú psychické poruchy, sú fyziologické poruchy, hej, proste akože to, že ten človek dojde k tomu záveru, že smrde najlepšie riešenie, ja si dovolím tvrdiť, že to je patologický stav. Hej? Akože, lebo... By si sa s ním hadal, hej? Hadal by som sa s ním, jasne. Lebo <laughs> to sú tie linky, vieš, proti samovraždám a takto. Yeah. Lebo, uh, jak sa hovorí, hej, jak sme sa... Nedávno musím teraz opraviť uh, fakt, ktorý som povedal, hej, že církev že círke ťa nepochová, pokiaľ toto. Pokiaľ... Uh, spáchaš samovraždu, hej, to tak niekedy bolo, ale tak akože, ako som sa dozvedel, bolo mi vytknuté, že to už nie je aktuálne, lebo vychádza sa z predpokladu, že pokiaľ ty spáchaš teraz samovraždu, máš nárok na cirkevný pohreb, lebo akože operuje sa s tým, že asi si nebol v tom čase v poriadku, hej, mohol si mať nejaké psychické vypätie a tak ďalej, a tak ďalej, proste ten stav, ktorý tam nebol, tá chuť žiť v vodzovkách, uh, tam stále je, len je potlačená nejakým stavom, hej, a, akože, a, to je presne ten argument. Čo znamená, že akože dostaneš cirkevný pohreb, aj keď sa zabiješ, lebo proste akože, že asi si to v tom momente nemal v hlave v poriadku. Proste, vieš, povedal, že asi sa necítil dobre. <laughs> ale počkaj, jak, jak, to je ten mím, ten Sp Spider-Man, I'm not feeling so I good. Feel so good <laughs> yeah. I don't feel so good. Mister, neviem čo. A, slabá chvíľka, on... on bol dobrý kresťan, len slabá chvíľka, že sa samo, <laughs> za samovráčil. Môžeme no, ho pochovať. Ale vieš, proste to je o tom, hej, že akože, ak by sme teda, ak by to vedomie nebolo súčasťou tej akože mesovej schránky, respektíve nezaviselo na nej. Hej? Lebo aj sme sa bavili, vyťahne z mačky smiešnú dať, žeru ťa chrobáky. Hej, hej, hej. Už si, si, vesmír po teba prišiel. príliš na vedomie, <laughs> tam už mi dáva výšať. Už, už, ťa toto entropia ťa žerie. Hej. Uh, pokiaľ proste je vádny, hej? keď vyťahne z mačky tú smiešnú bielú vec, čo má na sebe kabliky, hej? akože mozog tak pokázeš vedomie. Hej, už mačka nevykazuje známky vedomia, no. už, už, je pokazená. Čo znamená, že hej, je to stále to vedomie nie je niečo abstraktné, čo sa vnáša okolo nás, respektíve tá myseľ tvoja, hej, ktorá vyhodnocuje veci a pozera sa na svet. Konečno, respektíve ona podfarbuje to pozeranie sa na svet nejakým, nejakým pohľadom, hej, akože, že pozrieme sa na, no proste analizuje, rieši veci. Pokiaľ je vadná tá vec, tá škatulka, tá mašinka, ten tvoj mozog, tak proste to vyhodnotí zle. Hej. A to si myslím, že, je, vieš, jak sa hovorí, že uh, čo je zmyslom života? Jednoduchá odpoveď z biologického hľadiska je zmyslom života homeostáza, čo je udržanie podmienok takých, aby bol, mohol život pokračovať. Mm -hmm. A pokiaľ tvoj mozog v mozogách ide proti tej home, homeostáze, ja si myslím, že ho možno považovať za akože dačo je zle, dačo je patologické, hej. Lebo každá živá bytosť je nastavená tak, pokiaľ teda není údajne. <laughs> Každá živobitosť je nastavená tak, že ona, ona chce žiť, hej? ona nechce nežiť, proste ona chce sa žiť, ona chce propagovať ďalej svoje, mm -hmm. nejak ten život ďalej šíriť a tak ďalej, hej, proste akože, že aj keď za cenu iných životov napríklad, hej, proste predatóri žerú iné živočichy a tak ďalej, ale všetko je to za snahou, je to deštruktívne čisto, je to proste konštruktívne, všetko je to so snahou uh, potlačiť to ďalej, hej, čo znamená, že ty keď sa dostaneš do bodu, že chceš nežiť, že ti to logicky vychádza. Akože, že nežitie je logický outcome. chrustý tu lietajú, kurník. Uh, že logický výsledok snaženia je ukončiť život. Podľa mňa proste zlý počet. Hej, ja ako koder by som povedal. uh -huh. Dačo je zle. Lebo akože, to by si bol jediný. <laughs> A keď sme sa bavili na začiatku o tej evolúcii, veci, ktoré majú žiť, žijú, Veci, ktoré nemajú žiť, nežijú, uh -huh. lebo neboli schopné prežiť. Hej? Uh -huh. Tak tým pádom, akože uh -huh. ty ako taký žiješ, čo znamená, že samotný fakt, že sa sám odžiješ, ťa proste invaliduje. Hej? A to je zaujímavé, lebo teraz keby sme vychádzali z toho, že je, jak, jak ide evolúcia, tak väčšinou sa zdokonalujú tie organizmy. No to nie je pravda úplne, ale... No, no, nie je to úplne pravda. Nie to úplne pravda, ale... ale prispôsobujú Pris... sa prostrediu. No, tak, adaptujú sa. Ale počet samovraž tak aj stupa som počul v nejakých Ale aj krajinách. počet ľudí stúpa. Aj počet ľudí stupa. Čiže... Uh, uh Ide o to, či nie stupa. Nepomerne To neviem, to, to neviem. na to treba data. To už, to už je mimo našu expertizu, to už nie je bro science. Môžeme um, skúsiť. Neviem, Jedem či, to... neviem či budem to v budúcnosti tolerovať, takéto spochybňovanie toho, čo rozprával. <laughs> Prečo si to urobil? Čo teraz? No, mal si proste povedať, že áno, stúpa, počuť sa, hovoráš, je to divné. <laughs> oh, počuť, pardon, pokázal som morálnu vyšinu, chceš povedať, Hej, či... tak čo tu sme? Na morálnej vyšine, alebo na... Ja že, ale ty, ty nie si, to, to je presne ak s tým oh, pozorovateľom. Racionálne uvažujúcej výšine, alebo čo. <laughs> <laughs> tak ale to je presne ak s tým pozorovateľom, to není, že ty si jediným atomickým singulárnym nositeľom toho, chápeš, to je nejaká vec, čo je v priestore. A iba v tejto okay. miestnosti síce je tá morálna vyšina, to, to absolútne poznanie, ale nie je len v tebe, hej? čo znamená, že á, ja si myslím, že samotný akt toho, že morálna výšina sama seba spochybňuje, len potvrdzuje našu teóriu. Aha. No, okay. no Zase sme to dojebali. Zase neviem, čo si chcel povedať. <laughs> Nie. Ale chcel som povedať ešte takú analogiu, že napríklad úplne jednoduchý príklad toho, že asi, jak by mohlo fungovať vedomie, vzťah s mysľou, no. tak úplne taký laický tento, že, že máš oko a svetlo hej? a je tam ešte medzi tým šošovka, cez ktorú to vnímaš. Uh -huh. No a jaká je šošovka? Hej, taký obraz ty dostaneš. Uh -huh. No a to je tá myseľ a oko je ten pozorovateľ, že úplne taký jednoduchý príklad. Možno, keď nás deti pozerajú, aj aby deti pochopili. Čo je šošovka, aj vysvetlia rodičia. Deti to nepozerajú. <rý> ne... Ne, neviem, či to pozerajú, ale Možno, byť. keď to pozerajú dospelí s mentálnym vekom dieťaťa, no tak, taký príklad. To si ja aj o sebe niekedy myslím, že som, takže no. skladáš Lego? Už da... Ja mu, už mám len ja krabice. Lego. už Lego. Na, vieš čo, tri, mám tri Lego krabice položené, uh -huh. neotvorené. A no, uh -huh. už akože som v pozícii zberateľa teraz. Uh -huh. Lebo vždy akože ma nahneva, že proste keď som to zložil, bolo to zabáva, položil som to na, na, na stôl nejaký, na výstavku. Tie Fighter ešte jediný, mám položený na stole, hej? lebo ja len Lego Star Wars zbieram iné. Ale... Uh, keď ja som to teda položil na výstavku, tak proste ono na to začal sa dať prách a tak ďalej a už, vieš, sa degraduje tá vizuálna kvalita, už to nie, už sa na to tak dobre nepozera, uh -huh. hej, a akože, uh, jak sa hovorí, že proste, jak to bolo, neviem, pain is only temporary, victory is eternal, hej, bolesť je iba dočasná záležitosť, ale vyťazstvo je večné. tak akože... To sklad... ja som to mal v opačnom kontexte, že to skladanie je dočasné. Je to radosť, ale je to dočasná radosť. Hej? A teraz akože ten výsledok, ale vizuálne degraduje v čase a veľmi nepríjemne sa o to stáva. Tak som si povedal proste, že dobre, už nekupujem žiadne ďalšie Lego. Hej? Mám nejaké tri ešte nezložené Star Wars lodičky na výstavke postavené a sú tam. A sú... mám z nich radosť. Hm. Marie Kondo by bola spokojná, nemôžem to vyhodiť, lebo mi to prináša radosť, vždy, keď sa na to pozriem. Ten Tiefajter mi najväčšiu radosť prináša, ale to nie preto, že tam je Tiefajter, ale preto, že o neho je opretá fotka mojej priateľky, Teraz som sa sám seba povyšil zase raz niekde. Hej, funguje ako, je to naj, asi najoriginálnejší stand, teda, neviem, drží ak rámček na fotku. <laughs> Aspoň zatiaľ, čo som videl. Nie, že by som si ich nejak aktívne dohľadal, ale zase, hej, že... <laughs> História googlenia. Mám najviac cool stojan na fotku? Entry. no. Možno, že vidíš, že aj toto je dobrý príklad s tým vyhľadávačom. Hej? Lebo o, no, analogia. Neviem, či da, da začneme tak, že s vyhľadávačom. Vedomie ako internet. Hej? Ono sa neviaže na nič konkrétne. Existuje proste. Hej? Akože dobre, keby sme chceli do detailov internet sa viaže na veľmi konkrétne mašiny vo svete, ale je ich veľa. Nevieš sa na žiadnu konkrétnu. Hej? Je to také vša všade prítomné. A teraz je na tebe, čo zadaš do toho Google. Hej? Čo, čo hľadaš? Čo chceš na tom internete vidieť? Proste. To, ty si ten tvorca hej, toho, toho, toho requestu. Čo, čo, po internete chceš, to ti internet dá. Respektíve, to nie je to úplne dobrá analogia, lebo to znamená, hej, že je tam nejaká aktivita z tvojej strany čo zo strany toho pozorovateľa aktivita nie je. Ale akože, povedzme, že pozorovateľ je ten, čo sa pozera na to, čo sa googli. Hej? Pri tejto analogii mi chýba ale ten element náhodnosti úplnej, respektíve toho, že nemáš nad tým kontrolu, jak by som povedal, že... Tak mačka beha po klavesnici. To už je zaujímavejšie, <laughs> no? to už je taká metafora trošku. Život to je ako keď vy sa pozeráte na to, čo Google mačka. Ale som, som počul aj také, také zažitky, že keď máš malé mača, no. tak ono je také ľahké, že nedokáže stlačiť, uh, aktivovať uh, klávesu. Klaves. No. Tak to si by si mal kúpiť lepšiu pro gamerskú klávesnicu. Čiže to je, jak sa to povie, to je lawful evil. Šo? Ke, keď ti chce behať po tej klávesnici, ale nič to nerobí. to, je, je, je defektný design, by som povedal. <sout dome> Neviem, či level to by znamenalo, že ona ti chce aktívne zle. Le... a nie, bývosláv. že, ak to znamená, že chce aktívne zle, ale sleduje s tým nejaké svoje uhismé, zamery. Takže chaotic, čo Chaotic evil je, že proste, že robí bullshit. Hej. Tak akože tie, tie dve osy, neviem, či ľudia sa s tým niekedy stretli. Ľudia, čo sa hrajú v hry, nejaké a podobné asi, hej. Ale akože, že to je, že v akom vzťahu si ku poriadku a ku, dobrú dobru a zlu, hej. Sa sleduje. Mačka by som povedal, že je proste neutro. Proste jej je to jedno. Ona, si, ona, robí to, čo robia mačky, hej. Problém, to, toto je takisto ako, že, a to že je na inú debatu, hej, ale akože toto je takisto aj problém s morál, morálkou, hej, že morálka není vec, čo sa vzťahuje na všetko, Hej, morálka je vec, čo sa sťahuje iba na ľudskú spoločnosť, všade inde to je irelevantné. A to je možno, že tiež zaujímavá metafora na to, a nie to až, neni nee, Problém nee, morálky je, že je len jedna vyššina, morálna. A to už je obsadená. A to je obsadená. <fence> shameless self-promotion toto. <hýst€> no. Dobre, Šanko, pekne. Kde sme na štvrtej dimenzii? Čo? Kde sme na 4. 4. dimenzii? Čtvrta dimenzia je hodina 38. Ja si myslím, no že dobre, čo... nie? dobre, nie? Vedomie sme celkom podrobili testu. Tá, práve, že akože ten... Vysl... Vysl... No, pod... Dobre, tak, pekne ste povedal. Podrobili sme testu, nic sme nezistili, lebo je to jedna z tých tém, čo sa veľa zistí nemá, ale, teda akože všeobecne sa veľa zistí nemá, ale každému teda odporúčame záverom tejto debaty, by mohlo byť, že buďte introspektívni, riešte svoje miesto vo vesmíre, vo svete. A to, že ho nemáte, nie je dobre. To teda nie je zle. Môže to byť práve, že dobre. Lebo to znamená, že vy si ho viete vybrať. A vy si te, ten, čo si, čo si dáva cieľe, hej, nejaké. Lebo napríklad, na, aj, aj to je cesta, hej. a napríklad aj se vás nie je cesta, lebo akože, keď si poviem, že fú, tak chcem, jak ja som si povedal pred pár mesiacmi, ja byl, ne som zlyhal, že chcem schudnúť, vidíš cestu klikol si miestečko na mape, na Google mapách, teda na, na, na vesmi, na, na, vedomie mapách, ty si si vytvoril cieľ. To, že si ho zlyhal v mojom prípade, <laughs> to je, ale ja to ešte napravím, čo neprisám. Nie, nie, nie že ti zomrem na infrakt, do dačo. Už som, už som schudol, podarí sa mi to aj ďalší raz. A, a za, a, ale za každým idem dole, pozor na to. Hmm. Hej, akože v to v už skoro akože prestať fajčiť je to najľahšie na svete. Už som sám to prestať fajčiť 50 bolo, krát. Pre, prestať fajčiť bolo to najťažšie na svete, čo sa mi podarilo. To nie je naj, jedno to Najťažšie. Čo? Nie, nebolo bolo to, to ťažké. dobre, ale, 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 ale nie až také ťažké, ako sa... Ako Skupnúť. by iní chceli, aby si tomu veril. To je pravda. Ako, že... Aj keď, myslím si, že je to vysoko subjektívne. Verím Verím, že pre niekoho je to tak ťažké, že je to skoro nereálne. To zase raz, to vieš, to zase závisí zav, od kvality toto je modré somariny, čo máš v bedni. Hej, a tej kabeláže. Proste, že akože každý má iný mozog, každý inak spracová veci. Ja napríklad som sa na tú cestu fajčenie dostal. Relatívne jednoducho som si myslel, hej, lebo proste akože dlho som sa na to chystal. Bolo to niekoľko mesiacov v podstate kým mi to nejak celé cvaklo v hlave, hej, toto je, akože to je akože tiež také kliše, hej, že proste, že, že o, oh, to musíš sám na to prísť a neviem čo všetko, hej, proste je to kliše, ale je to tak, proste musíš si to sám v hlave usporiadať. Ja som, vieš rozumovo, že je to zlá vec, proste dokážeš to posúdiť a zanalizovať z každej strany, kde počúvaš, ale proste pokiaľ to nespadne do nejakej konkrétnej prehradky, Hej, a na to ty nemáš dosah. To nevieš sa k tomu. Teraz teda aspoň ja, hej. Možno sa k tomu niekto vie Hej, zase raz. Záleží od kvality toho e, mesového mecha, čo máte k dispozícii. Mne to proste muselo nejak v hlave kliknúť a keď mi to v hlave kliklo, prestal som takto. Bol som nepríjemný dva mesiace, extrémne nepríjemný dva mesiace, ale akože teda to mi bolo povedané. Ja som si myslel, že ja som na koni úplne, že uh, ty kokos, ide, ide, v sádu. hej, a tom že som bol najväčší debil, aký som kedy bol. Ale proste už samo o sebe akt prestania fajčiť bol easy. Len dostať sa do toho bodu, to je také, že... Hm. dneska som dobrý mem videl na, na veľmi podobnú tému, Ak si vraval to, že fajčiari, akože, vieš, že ti to škodí. Uh -huh. Hej. Tak uh, teraz je taký nový mem, uh, trošku je taký obskúrny. Me lebo je to, Čo? Čo? Čo je nový? Obskúrny mem, lebo Aha, on... Mem. Lebo je to variácia na, na toho Virgin Boja a na Čada. Mhm. Uh -huh. No ale je tam akože... Čad je už taký, že pro-gamer a Virgin je taký... tento uplakaný chlapec. No a ten uplakaný Virgin hovorí, že... že marihuana škodi. Že fajčenie marihuany škodí. A, a druhý uplakaný Virgin mu hovorí, že... to nie je pravda, to pomáha plúcam, to lieči, to pomáha na všetky oh. choroby, to je všeliek, to je boží dar a pod tým sú dvaja čadi pro gamery a, a, jeden vraví, že, že fajčenie cigaret je najväčšia zloba uh, a raz ma to zabije buď na rakovinu alebo na, na niečo a ten druhý mu vraví, že ja viem hej, čiže asi, ta, asi, taký je tam rozdiel, že fajčiari všetci vedia všetci vedia, že aký to je bordel to je to, takisto, ale ideš do toho takisto to možno súvisí hej, to s, tým, akože, s tým trestaním sa hej, a psychickým, možno že toto je vec ktorá sa mi prepla v hlave hej že už som proste sa dospel do bodu, že si boha, že proste prečo si to robím, že ja, ne ja toto nechcem, hej. Toto je zaujímavý postav. A akože to je možno, že to, čo ti musí kliknúť, hej, neviem, ako, mám pocit, že ja som bol spokojný aj predtým, hej, takisto, že akože ja už mám vysokú kvalitu Ale len pocit, že si bol predtým spokojný. <laughs> no, mám, vysoký štandard životný, hej, nejaký, nejakú kvalitu života, už dlhodobo, ale akože proste vtedy to nejak tak sadlo celú do seba, hej. Možno sa so to súviselo aj, ja neviem, s tými úzkostnými stavmi, hej, čo som mal z roboty 1500, alebo, ja nevie, nevieš, nikdy nevieš, hej, proste. A od toho, presne od toho je tá introspekcia, lebo kopeckrát človek aj je nervózny, je podraždený, ale nevie prečo. Ale ak sa tomu povenujete, venujete tomu nejaký čas, vy zistíte prečo, hej. A možno, že nemusíte to zistiť, ale možno to samo o sebe prejde, hej? Není to, že nikde není v hlave škatulka, kde je odkaz, že teraz buď kokot, lebo, hej. Ale proste, možno je tá škatulka príliš plná, možno je príliš prázdna, možno, že ani není tá škatulka a mala by niekde byť prichystaná. Váš mozog, váš rozum počíta s tým, že tá škatulka by tam asi byť mala, ale už len samotným tým aktom, že tam není, tam tá vyšiluje. Hej. Proste je, existuje milé na pol dôvodov, prečo sú ľudia nespokojení, Ale verím tomu, že väčšina z nich, teda pokiaľ sa nebavíme o týchto patologických stavoch, hej, s ktorými sme v podstate začali, väčšina z nich sa dá vyriešiť alebo minimálne zmierniť tým, že človek si nás sám sadne v pokoji. V dobr... Zabne notebook, naťuka, morálna <laughs> vyšina na YouTube. A vypočuje si tento podcast. A vypočuje tento, alebo aj minulé predošle aj ďalšie podcasty. Takže tak, no. Pomáhajte si, ako viete. To som už chcel premostiť do formulky, ale si sa nechytil. Už sa nechytil formulka. Tak povedz formulku, no. Ale dobre, teraz som vám to pokázal Šaňovi, takže prepáčte mi. to. Ale dobre to bolo, nie? Dobre to bolo, hej, dobre. On si bol asi, ešte si držal asi myšlenku. Ešte som dačo chcel potlačiť, hej. Musíš Nie... sa vedieť aj vzdávať, vieš, niektorých prírodov v živote. Let go. Spolu vyrastieme do vyššin. Fú, tak akože zase opatrne s tým komunizmom, hej? Spolu, Spolu ale individuálne. No. Vedľa seba. <laughs> vedľa seba. Uh, čo som chcel povedať? Ešte som chcel povedať na záver, ešte predtým, než prejdeme na formulku, že ak ľudia uh, chcú nastúpiť na túto nejakú dneska sme načrtli nejakú spirituálnu tému, alebo uh -huh. na nejaké vyššie pláne vedomia, tak určite si treba zadovážiť toto. Z Instagramu to ľudia poznajú určite na, na stenu, to je, že to zavesíš a tam je to, že, že modli sa, miluj a čo, jec alebo spí, alebo čo také. Uh -huh. Eat, pray, sleep. Tak, to, to je základ. <laughs> to si na polceste už tam. To je, je spiritualita one Hej, on hej. Yeah. Hey. Začiatok, tak Aj, sa to začína. Ja neviem, či bez toho vôbec sa oplatí na túto cestu na sa, toto, sa vydať. No a druhá časť, hej, toto je prvá pre a druhá pre je. je uh, sledovať morálnu vyšinu a to na našej webovej stránke, ktorá je www.moralnavyšina.sk na našom YouTube kanáli, ktorý je Morálna vyšina a na našom prípadne teda ak ste skôr konzumenti audio obsahu, tak uh, na Spotify, kde sme ako Morálna vyšina, Google Podcast Morálna vyšina, alebo Apple Podcast Morálna vyšina. A ak sa chcete zabaviť nejakými vecami, ktoré majú sľubov, že dá na Instagram, tak to je Instagram Morálnej vyšiny takisto. Pekne, pekne, pekne. Ak ste spokojní, tak komentujte, Dajte nám šerujte, vedieť. lajkujte, šírte, ak nie ste spokojní, takisto... Vyzúrte sa na nás, dajte presne. nám to vyžrať. A ak, ak náhodou neviete, čo so svojím životom, tak môžete začať tu, my sme vám práve poradili. A určite to nie je zlé, lebo existujeme, čo znamená, že ešte sme, neživí, ešte sme živí stále, nie sme neživí, čo znamená, že niečo robíme dobre. Tak. Takže poslúchajte nás. Urbi et orbi. <laughs> Ora et labora. <laughs> Majte sa pekný deň. Majte sa.